Cením, že si tu lížeš frndu na streame. Krásny, z plyšu spravený pes vycpatý polystyrenom. Veľa ľudí si asi povedalo, že už si to proste predal. Ideš teraz koncertovať, tak vlastne tie pesničky už nie sú tvoje, už to vlastne niekto iný, alebo ako to je? Teraz akože budem hrať jak Justin Bieber na Coachelle s notebookom, lebo nemám na to práva. Tých 100 000 som zarobil z ničoho. Reálne to sú tie peniaze, ktoré ja potom používam na to, že si kúpim hodinky, šperky a tak ďalej. Nebolo aj veľakrát vyčítané, že aký máš vlastne štýl. Ja nemám štýl. Máš už teraz po tých rokoch skúsenosti všetkého, pritom aj takú, že trošku vypočítavosť? To je veľmi dobrá otázka, lebo nikoho nezaujíma tvoj talent. Musíš mať nielen talent, ale byť aj osobnosť. Môžeš to povedať nahlas, kľudne. Som osobnosť. Peniaze sú zlá motivácia. Ale keď proste sa chceš dostať do toho bodu, že chceš, aby ťa tí ľudia počúvali, tak musíš mať, nemôžeš byť len proste na silu gangster proste a nikto ma nezaujíma. Ja by som povedal, že asi sa zhodneme v jednej veci a to, že asi není iný interpret na Slovensku, ktorý by práve dokázal ten katalóg predať za 2 milióny. Myslíš si, že je niekto, kto má akože nasmerované k tomu, že by to mohol niekedy v najbližších rokoch dosiahnuť? Streamy pozorne sledujem už roky, tak nejaké myslím 3 roky dozadu sme boli na tom, že my dvaja že veľmi podobne, že sme boli, že ty si odletel. Polovica mládeže je na nejaký antidepresívy a tak ďalej. A podľa mňa to fakt není OK. Toto je podľa mňa trend. Cítiš sa ty, že si dlhodobo šťastný? Ja som mal niekoľko období takého vyhorenia a všetko sa rozbiehalo, tá kariéra excelovala proste, že bolo to brutálske a proste musíš si uvedomiť, že to máš, je dar. A to, že to máš a dostal si to, je, že to sa stane ani ne 1% obyvateľstva, ani ne 1%. Ja si myslím, že by mnohých zaujímalo, že ako je to s líderstvom v rámci skupiny. Myslím, že na základe toho sa Grámo roka rozpadlo. Zdravím ťa, vítam ťa u nás v podcaste. Čau. Stretíme sa tu pri veľmi príjemnom a môžeme sa porozprávať o novinkách, ktoré sa dejú v tvojom živote, ale začneme tým, že ako sa dnes máš, aká bola tvoja cesta sem? Vieš čo, ja som išiel z domu, dneska som nemal, chvála Bohu, nič na robote, takže mám taký, že chillový deň, okrem tohoto podcastu vlastne nemám nič na starosti dneska, takže iba varujem psa, ktorý tu behá medzi kamerami a káblami, ale inak super, tak bol som tu za 20 minút, ľudia nejsú v meste, ešte není trafik, takže fantázia. Ale ty mi, že strašne nahrávaš, lebo teraz si nedávno predal katalóg, okay, že za obrovskú sumu peňazí. Okay. A veľa ľudí si asi povedalo, že už si to proste predal a že teraz už si závodov a už nemusíš nič robiť a ty sem prichádzaš s tým, že nič nemusíš robiť. Tak, bodaj by, tak ako to je? Ja mám voľno iba dnes. Bodaj by znamenalo, že predať katalóg za túto čiastku je byť závodov. Není v dnešnej dobe. Samozrejme, niečo mám aj pomimo toho, ale nechystám sa ísť do dôchodku ešte vôbec. Jasné, to sme veľmi radi a predpokladám, že to hlavne ocenia všetci ľudia, že nie si na dôchodku. Máš pocit, že to nejako ovplyvní tvoju tvorbu, že ako keby sa budeš teraz už musieť menej snažiť, alebo... Takto, ja neberem hudbu ako len zdroj príjmov, vieš, že ja to mám rád, ja to milujem robiť. Veľa interpretov po tak dlhej dobe, ako ja koncertujem, už sa ani neangažuje nejak v tom koncertovaní toľko, alebo aj keď koncertujú, tak to berú vyslovene ako príjem, pretože nevedia robiť nič iné, alebo nemajú ako robiť niečo iné, pretože väčšinu života venovali tvoreniu hudby a tým pádom to ostatné tak nejak išlo na druhú kolaj, čo znamená, že musia koncertovať, ale ja chcem koncertovať, to je ten rozdiel, že mňa to fakt baví, že to nemám ani po tých rokoch, čo ja koncertujem od roku 2003, čo je reálne veľa, proste 23 rokov som na stageoch a stále ma to baví, stále je to plné, čo je hlavné a dôležité. Takže, to je asi najdôležitejšie určite. Takže ja to robím rád a tým pádom žiadny dôchodok sa nechystá. Ja to chcem robiť, lebo ma to baví robiť. Bolo to pre teba nejako, že emocionálne veľmi ťažké sa v podstate odpútať do toho, že bral si to čisto, že to je proste iba nejaká nominália, ktorú niekam predávaš, alebo hlavne tá emocionálna stránka ma zaujíma, či si mal nejaký k tomu strašne veľký vzťah a bolo to pre teba ťažké rozhodnutie? Takto, ja aj som videl niekde reakcie na to, že to je ako nejaké zapredanie alebo niečo podobné. Ja som nikdy nemal k svojej hudbe vzťah, že sa rozplačem teraz. Proste je to tvorba daného obdobia, ktorú ja teraz už ani nehrávam, ani nepočúvam, ani proste pre mňa je to obdobie, ktoré je uzavreté. To není, že ja som robil tú hudbu preto, aby som ju jedného dňa predal za 2 milióny. Ja som tú hudbu robil preto, lebo to bolo reflektovanie daného obdobia v daný moment, kedy som proste rapoval, čo som cítil
ale to je obdobie, ktoré je uzavreté aj za mnou. Ja sa nebudem na to fixovať emocionálne, ja nejsom proste takto založený človek, že by som proste prežíval strašne to, že tá hudba ide preč. Povedzme si na rovinu, za tú hudbu ja inkasujem peniaze, či za koncerty, alebo za streamy, tak z tých skladieb proste tie peniaze plynuli doteraz. Akurát teraz som zobral väčší balík peňazí naraz a nebude mi to plynúť x rokov, aby som tie peniaze zarobil, dostal som ich naraz a viem ich naraz otočiť a zarobiť tie peniaze rýchlejšie, pretože mám väčší kapitál na to. Láhni si, tu mám tohto psíka, láhni si. Chceš byť na mne, že? Mimochodom veľmi, veľmi zlatý psík. Je to takýto krásny, z plyšu spravený pes vycpatý polystyrenom. Každopádne, keby sme sa teraz pobavili trošku laickejšie, pre nejakého úplného bežného konzumenta, bežného človeka, čo to vlastne znamená taký predaj katalógu? Čo to obnáša? Napríklad doplním, že keď ideš teraz koncertovať, tak vlastne tie pesničky už nie sú tvoje, už to vlastne niekto iný, alebo ako to je? Skús to vysvetliť takým úplne, že obyčajným. Veľmi dobrá otázka, pretože aj s týmto sa tam stretávam, že teraz akože budem hrať jak Justin Bieber na Coachelle s notebookom, lebo nemám na to práva. Nie, takto. Aleš Varga, ktorý je človek, ktorý spravuje streamy väčšine slovenských interpretov, z ruka hore, došiel za mnou s ponukou, že je nejaký americký label, ktorý skupuje katalógy interpretov z celého sveta a že teda bol by tam záujem o odkúp môjho katalógu, tak sme sa v tom začali akože vrtať, ešte nebola jasná suma ani nič, len sme proste preberali tú zmluvu a oni mali tú zmluvu postavenú tak, tie americké zákony sú trošku iné, že oni ti chcú zobrať viac ako je zdravé, oni tam chcú prístupy na sociálne siete, chcú tie hudby ako keby používať na účely, ktoré sa tebe ani nemusia páčiť a tak ďalej. Čo akože bolo pre mňa také, že dobre, že akože aj by som to predal, ale ne za týchto podmienok. A v tom bode prišla finančná skupina, s ktorou ja riešim aj nejaké nehnuteľnosti a tak ďalej, ktorá prejavila záujem o to, že by to možno kúpili oni, pretože by do tohto segmentu chceli vstúpiť ako investori do budúcna a začali sa venovať odkupovaniu a ďalej riešeniu katalógov aj iných interpretov a teda s kým iným začať, jak so mnou, pretože sa im to javilo ako dobrý odrazový mostík, podľa ktorého sa potom bude dať rátať to, akú hodnotu má katalóg niekoho iného, keďže ja som XY rokov jednotka, čo sa týka streamov, asi 13 je to rokov na Slovensku, čo znamená, že pre nich to bolo zaujímavé, čo sa týka nielen toho obchodovateľného, toho biznisového spektra, ale aj toho, že by to do budúcna mohlo nastaviť nejakú látku. No ale ja som teda povedal, že ak áno, tak musíme túto zmluvu, ktorú mám od Američanov, nejakým spôsobom upraviť, lebo takú zmluvu nepodpíšem nikdy. Jasné. No a to teda zahrňalo presne toto, že svoje pesničky môžem ďalej koncertovať, ďalej používať napríklad v dokumentoch, alebo keby niekedy vznikol film nejaký o mňa, alebo niečo, jasné, tak tie pesničky tam môžem použiť, takisto ich môžem používať na propagáciu nejakú svojich produktov, alebo tak a tak ďalej. Pre nich je to v podstate takisto výhoda, pretože im záleží na tom, aby tie hudby, alebo teda pesničky mali ďalej streamy, aby to išlo. Lebo im to robí peniaze. To znamená, že predanie starého katalógu znamená v praxi to, že ja ho môžem ďalej hrať, môžem ho ďalej používať na svoje účely, ale peniaze za streamy, ktoré z neho plynú, už nejdu za mnou, ale za treťou stranou, teda za firmou, alebo teda za investičnou skupinou, ktorá to kúpila, to je Evency Music. Tým, že ja, chvála Bohu, sa poznám s jedným z zakladateľov, Markom Šebestom, s ktorým mimochodom robím veľmi veľa iných dílov, a tým, že si veríme navzájom, tak som vedel, že tú zmluvu nastavíme a povieme si proste, ako bude a bude to platiť. Že ma tam nebudú skúšať variť. To znamená, že Evency Music odkúpilo akoby moje práva na starý katalóg a všetko nové, čo urobím, zase ide za mnou ako doteraz. To znamená, že ja za tých 10 rokov najbližších môžem vybudovať rovnako silný katalóg, ale v tento moment som dostal vlastne finančne väčší obnos peňazí, ktorý by mi plynul z toho katalógu roky. Jasné. A teraz vlastne ho môžem zobrať a zdvojnásobiť, strojnásobiť podľa toho, ako budem šikovný. Jasné. Samozrejme už tú stratégiu mám vymyslenú, samozrejme. Jasné, to je veľmi dobré. Každopádne spomenul si teraz, že bola tam nejaká iná ponuka zo zahraničia. Ako dlho trvala taká tá príprava, že teraz aby ľudia mali predstavu, že bolo to, že ste si sadli, za 3 dní ste spravili zmluvu, alebo ste to pripravovali mesiace, že ako dlho
právna, alebo ako to nazvime, dokumentačná časť k tomu, že trvá približne. Iba taký bežný človek, aby tomu porozumel lepšie. Dobre, dnes máme aký mesiac? Dneska je apríl. Končí ale apríl. To znamená, že máme v podstate máj a robili sme to od novembra minulého roku. Jasné. Túto zmluvu. Len tú zmluvu. Čiže jasné. Ja som mal právneho zástupcu, ktorý je akože veľmi dobrý, je to pán doktor Leška, ktorý akože je doma v týchto autorských právach. Vykonštruovali sme podľa mňa zmluvu, ktorá je win-win pre obe strany. Není to nič také, že by som proste zobral svoju hudbu, vyhodil ju do koša a zobral za to 8 eur a vybavené. A není to ani tak, že by tá strana kúpila niečo, čo už do budúcna nič nezarobí. Čiže je to fakt akože na obidve strany výhodná zmluva, teda je to december, január, február, marec. No pol roka v podstate, skrátene. Ja by som povedal, že už si vlastne odpovedal na otázku, že či by si budoval niekedy katalóg, alebo že či by si to robil kvôli tomu, že to na konci predáš. Vieme, že nie. Určite ne. Ale čo by si teraz odkázal, že nejaký mladý ľudia, veľa ľudí to sleduje, je to obchod storočia v nejakom hudobnom showbiznise určite. Čo by si im odkázal, že či majú na to pozerať dopredu, že nech rozmýšľajú, či to bude niekedy speňažiteľné, alebo nech len robia ďalej hudbu srdcom a... Ja si myslím, že hudbu presne treba robiť tak, aby mala... Lebo to si nenájde fanúšika, pokiaľ to je umelohmotné, že ty kalkuluješ dopredu, že to jedného dňa predáš, lebo ty nemôžeš predávať niečo, čo nemá tú hodnotu, čo nevytvára tie streamy, čo nevytvára tú peňažnú stránku toho celého, pretože ty môžeš mať akýkoľvek talent, môže byť akokoľvek akože super, ale pokiaľ to nechcú ľudia a pokiaľ to tí ľudia nepočúvajú, ktorí to budú počúvať len ak ti to budú veriť, tak to nemá zmysel. Čiže jasné, byť uveriteľný a robiť to preto, lebo chceš robiť hudbu, je základ. To, že keby mi niekto povedal na začiatku mojej cesty, že jedného dňa staré pesničky predám za 2 milióny eur, tak mu poviem, že mu drbe. Čiže, a to sa ešte bavíme o tom, že vlastne ja teraz kolektujem ešte akoby publishingové veci, ktoré keď sa vykolektujú celé a určí sa vlastne koľko vie urobiť publishing, tak oni majú vlastne predkupné právo na tieto staré veci aj publishingové, čo zarobí podľa mňa ďalšieho 500 000 k tomu ešte. Čiže v podstate sa tu bavíme o skoro 2,5 milióne za hudbu, ktorá proste v ten daný moment, kedy som ju tvoril, nebola tvorená pretože, ale bola tvorená akoby preto, lebo som chcel byť interpret, chcel som ľuďom ukázať svoj talent, čo sa mi asi podarilo, keďže je to, jak to je dneska, ale to neznamená, že ja teraz budem na tom náveky sedieť a tváriť sa, že Ježišmaria, to je moja hudba, tak to nikto nikdy nemôže iný vlastniť. Proste takisto, ako sa zakladajú firmy, veľké firmy, ktoré dosiahnu úspech, tak tí podnikatelia ich exitujú a zarobia na tom veľké peniaze. V Amerike je úplne bežná vec, že nelen katalógy sa predávajú hudobné, ale ja neviem, Dr. Dre vymyslel Beats a potom to predal Apple za nezmysel proste a tiež mohol mať doteraz toho peniaze, ale proste tá jednorazová akoby ten spätný príjem z toho je veľmi dobrý na to, aby si ho diverzifikoval potom do ďalších investícií. Veď to je, tak fungujú monopoly. Ako, ja si myslím, že už asi roky si taký úplne, že na výslni, hej, na popredí a opäť sa ti podarilo vlastne prísť s nejakým novým kúskom, ktorý ešte nerobil nikto. Ako veľmi oceňujem, keďže som tiež z sveta hudby. A myslíš, že teraz si tým nastavil takú látku, že teraz budú viacerí interpreti, reperi chcieť predávať svoje katalógy? Myslíš, že to už mi volali 4, že ak sa to robí. OK. Lebo však možno, že lebo ty to robíš stále rád, stále miluješ tú hudbu, miluješ tie koncerty, ak si spomenul, ale potom sú tu takí tí niektorí, ja som to, že už staršie generácie, ktoré možno už nie sú takí aktívni a možno už chcú žiť iný život, tak že, či si myslíš, že veľa z nich to bude chcieť predať, prípadne, že veľa iných nejakých investorov, alebo prípadne aj tá istá investičná skupina Evency Music, že budú chcieť kúpovať ďalšie katalógy. Máš na to nejaký názor? Vieš čo, mám informácie, že áno, že teda tá investičná skupina, ktorá už funguje nejakú dobu v rámci iných segmentov, ako sú nehnuteľnosti a tak ďalej, čo som spomínal, ten biznis robím s nimi, tak sa chcú ponoriť aj do tohoto a majú ten záujem riešiť ďalšie katalógy, čiže ak nejaký interpret bude mať záujem to predať, tak tá debata je otvorená. Jasné. Čiže áno, určite. Myslím si, že presne tí starší interpreti, ktorí už chcú taký ten usadenejší život a už proste im úplne ako nezáleží na budovaní nejakej ďalšej hudobnej kariéry, tak si viem predstaviť, že pre nich to môže byť dobrá injekcia finančná do nejakého ďalšieho života, do budovania niečoho iného,
pasívneho, čo proste nebudú tomu musieť venovať nejaký extra čas, ale bude to zarábať nejaké peniaze, aj keď tie streamy sú takisto pasívny príjem, ale viem si predstaviť, že streamy starých pesničiek akoby časom klesajú, kdežto ty, keď urobíš investíciu novú do niečoho nového, tak ten príjem pasívny môže stúpať. Čiže vlastne potrebuješ zdvihnúť tú krivku naspäť, čo to jednorazovou investíciou do toho, ktorú máš zo streamov, vieš urobiť. To znamená, že uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Každopádne tie otázky na predaj katalógu, ktoré som mal paradoxne od mladých interpretov. Tí, ktorí začali včera... No to ne, ale takí, čo sa určite nechystajú končiť, ale tí mladí chalani majú sny ešte. Také tie veľké sny. Jasné. Čiže taký ten jednorazový budget by sa im určite hodil. Hej. To je tiež taká moja doplňujúca otázka k tomu celému, že spomenul si, že chceš určite veľa investovať a tak ďalej, ale máš aj nejaké vlastne, že osobné veci, ktoré chceš to financovať, neviem, že chceš si dopriať ešte nejaké auto, nejaký vlastný dom, nejaké, neviem, šperk, že či to je také, že ideš to naozaj, že investovať a akože diverzifikovane zarobiť ešte viac peniazí z toho, alebo že si taký aj, že si niečo z toho uleješ trochu pre svoje vlastné blaho, ak sa hovorí. Chápem. No ja tým, že chvála Pánu Bohu, není hudba môj jediný príjem a tým, že ja mám naozaj to portfólio už teraz veľmi diverzifikované, aj čo sa týka príjmu, aj čo sa týka investovania, tak ja tieto peniaze naozaj reálne použijem len na znásobenie tých peňazí, nebudem si kupovať z toho nič ďalšie. Aktuálne, ja aj keď som povedal, že napríklad nikdy nepredám svoje Lambo, tak ja som aktuálne dostal ponuku, ktorá vyzerá, že ho môžem predať o vyše 100 000 viac, ako som ho kupoval, aj keď sa so mnou ľudia hádali, že investičné auta neexistujú, tak dnes je tu ten deň, kedy už sa o tom bavíme reálne. Čiže ak bude tá ponuka naozaj reálna a dobrá, tak ho predám a toto sú tie veci, kedy som zarobil 100 000 na aute, vieš, kúpim si nejaké ďalšie z toho budžetu, ktoré vlastne, lebo však to je, že plus 100 000, ale ešte tam je aj tá druhá hodnota, ktorá je hodnota toho auta, za ktorú som kupoval, čiže za tu by som chcel kúpiť nejaké nové auto, skúsim asi Porsche tentokrát a ten zvýšok tých 100 000 som zarobil z ničoho. To znamená, že reálne to sú tie peniaze, ktoré ja potom používam na to, že si kúpim hodinky, šperky a tak ďalej. Teraz som si kúpil AP hodinky, ktoré som si kúpil z toho, že sme predali budovu a z toho zisku som si kúpil proste hodinky a doprial som si takúto odmenu a tak ďalej, čiže ja akoby mám príjem aj iný a neúplne malý, takže z toho si potom také tie dovolenečky a dopriať si niečo a tak ďalej, ale peniaze, ktoré majú robiť ďalšie peniaze, striktne používam na investovanie. Nikdy ne na míňanie. Jasné. Tým by som asi uzavrel túto tému z invencií, music a tak ďalej, ale vrátil by som sa naspäť k jednej podstatnej veci, ako to celé vzniklo, a to je hudba. Čo hudba? Ako by si sa dnes definoval? Lebo v podstate ty si bol niekedy človek úplne striktný rap. Ja ako teda tvoj protipol, čo som producent a DJ elektronickej hudby, ja si pamätám, jak si verejne osočoval tuc, hrozné proste a to nikdy nebudeš a to je kolotoč a toto a teraz, keď tak počúvam, tak posledné roky podľa mňa akože celkom aj prenikáš, že experimentuješ viacej presne a veľa tých tvojich podmasov alebo teda hudobných podkladov sú aj elektronická hudba. Takže ako to teda vnímaš? Ako by si sa teraz opísal, vyprofiloval, že aké žánre a subžánre teraz aktuálne robíš? A čo ťa najviac baví hlavne? To je asi to, čo ľudí zaujíma. Paradoxne dnes sa vraciam k tým koreňom a spravíme teraz album s Rafaelom, respektíve robíme album s Rafaelom spoločný, ktorý z veľkej časti podľa mňa má sound takého 2004 roku, taký G-Unitovo, Jarulovo, vieš, taký ten klasický dobrý klubový rap proste, čiže spravili sme to týmto spôsobom a ja si myslím, že to je vlastne jediná hudba, ku ktorej sa ja dodnes vraciam tiež, že je strašne veľa ako keby subžánrov toho hip-hopu, ale vždy, keď sa chceš k niečomu vrátiť, tak sa vrátiš k tým koreňom toho hip-hopu a to je boom bap a proste tie 2000 rok, tie začiatky 2000 rokov, kedy proste ten rap bol úplne na totálnom píku podľa mňa, aj keď stále je to najpočúvanejší žáner na svete, ale už je to veľmi širokospektrálne a ja si dovolím tvrdiť, že ja som začal veľmi experimentovať presne preto, lebo ak robíš niečo dokola alebo nejakým spôsobom rovnako, tak sám seba začneš otravovať. Jasné, určite. A tak to sa stalo podľa mňa veľmi veľa interpretom aj producentom, že už začali vykrádať akoby sami seba. Že vykopírovali vlastne svoje staré tracky, na ktorých sa im podarilo postaviť kariéru alebo mali to ako hity
tak sa snažia robiť ten pattern a myslia si, že to vlastne zaberie, ale tým, že bola iná doba, tak už to nezabralo. To znamená, že to, že ja som začal počúvať inú hudbu, tak ma ovplyvnilo v tom, že som začal robiť inú hudbu a nechcel som sa akoby nudiť v tom istom a krútiť sa za chvostom, čiže áno, že tie experimentácie tam prišli a presne, že tie moje výroky kedysi boli akože veľmi striktné, ale tak bol som mladý a na všetko nasratý. A striktný hlavne. A striktný, no. Takže... Ale ináč strašne dobre si mi nahral, lebo máme modernú dobu a vieme, že dneska sa zvuk a všetko strašne posunulo. A v podstate aj teraz, keď nahrávaš hudbu, tak máš úplne iné možnosti štúdií, hej, všetko je super kvalitné. No a my tu práve hovoríš, že sa vracaš k tomu old schoolu, tak mňa strašne zaujíma, že nechýba ti trošku taká tá špina v tom zvuku, presne, že teraz, keď toto robíte, že ide s tým Rafaelom proste dať klasiku, či sa aj budete trochu snažiť akože vrátiť zvukovo, že aby tie beaty boli také proste dirty, presne, že aby... No, ja si myslím, že hej, a myslím si, že to je aj akoby to, z čoho rap vznikol, vyplynul. Mne začalo liesť na nervy to presne, že toho je strašne veľa a všetky typy akoby hudieb a už sa to fakt robí do houseu a do hocičoho a už je to proste taký galimatiaž celé, že ja som sa chcel proste vrátiť k tomu, že dobre, poďme rapovať. Že prestaňme si dávať proste efekty na hlas a tieto veci a poďme zase rapovať. Takže back to rap era proste. Je to tak a hlavne ja mám znova také tie pocity, ako keď som nahrával proste tie prvé albumy, že vo mne je taký ten feeling, že toho proste 15 až 20 ročného chalana, ktorý proste mal tú drávosť v sebe, tak ja keď teraz robím a píšem tie tracky presne, tak je to tak. Ja som aj dokonca prestal písať tracky tým spôsobom, že si niekde sadnem a píšem cieľene track, ale začal som si to viac akoby freestylovať, že si dávam proste len tak freestyle a čo je dobré si zapíšem a z toho vznikne text postupne. Čiže je to také neprešpekulované rímy by som to nazval, vieš, a to ma strašne baví. Toto je na tebe úplne hrozné, lebo ty mi normálne vykradaš moje otázky a to, čo som sa chcel spýtať, tak mi hovoríš sám od seba. Každopádne, to som sa chcel aj spýtať, že ako sa tebe mení vývoj vlastne toho, ako tú hudbu robíš. Či už to je, že spôsob, akým si vyberáš beaty, alebo ako zasahuješ do beatov producentom, s ktorými pracuješ. Či už to je presne, že zmena toho textu, že ako si ho píšeš, lebo mal si nejaký proces pred 20 rokmi, nejaký pred 10, ty sa vyvíjaš, ty sa nejak zlepšuješ, dokonaluješ. A zaujalo ma teda, že vlastne, aby si sa sám nenudil, tak sa vlastne vrácaš k nejakému old schoolu. No, ja som akoby sa presítil presne toho, že začal som tú hudbu robiť strašne ako keby už strojovo, že veľa som robil hudby a v jednom momente som sa pristihol, že síce je super, že mňa vždycky bavilo robiť tú hudbu a vždycky ma bavil nejak ten výsledok, však inak by som to nedával von. Ja ale nerobím šuflikovky. Ja som nikdy v živote nerobil, že ja mám teraz šufliku tracky na 2 albumy, čo má väčšina interpretov, ale ja mám v šufliku možno 2-3 tracky, čo nevyšli a ne mojou chybou, ale tým, že ten človek, komu som dal napríklad feat, tak to nakoniec nevydal, alebo nepoužil, alebo neurobil ten album, alebo niečo, proste sa dosralo a to je všetko, čo sa dá dneska akože z mojej tvorby nájsť v šufliku, ale keď som tvorbu nejakú robil ja, že robím album, tak urobím 18 trackov, alebo ja neviem, 19, tak ich 18 použijem. Že proste ja akoby keď mi zostane nejaký track, tak väčšinou to není track, ktorý si robím na svoj projekt. To znamená, že nesnažím sa robiť hudbu iba tak, že robím hudbu, že dneska si dám sešku v štúdiu, ja neviem, na 4 hodiny, niečo tam zlátam, čo väčšinou tieto veci, tie sešky na kolenách, potom ráno tí ľudia vymazávajú, lebo to ožerú sa tam, dofetujú sa tam. Nebudeme sa baviť, v akom sú stave pri tom, keď to robia, ale... No, že proste ráno to vymažú. A toto mňa nebaví, to je strašný wasting času, podľa mňa úplne zbytočný sa ísť niekde ožrať a nahrávať proste nezmysly. Takže na to, aby ja som bol spokojný s tým, že robím hudbu, jak ma baví robiť, tak musím ju robiť tak, ako ma v ten daný moment proste oslovuje to, čo počúvam, to, čo chcem vyjadriť a tak ďalej. No a cez toto všetko, cez ten guláš toho, lebo ja vlastne nemám štýl, ako väčšina interpretov má štýl, že si pustíš jeho album a od A po Z je to jedna pesnička, ktorá len sa niekde sekne a ide ďalej druhá, akože, ale v podstate znie jak tá jedna. A toto ja som nikdy nemal a ani ma to nebaví tak robiť. Preto mne bolo aj veľakrát vyčítané, že aký máš vlastne štýl. Ja nemám štýl. Čiže cez toto všetko som sa dopracoval k tomu, že dnes ma baví najviac robiť hudba tak, ako som ju robil na Bulldozeri. Už si mi odpovedal teraz, že na rozdiel asi od ostatných, že použiješ 98% svojej tvorby, ktorú vytvoríš. Hej.
ale zaujímavé ma, že máš už teraz po tých rokoch skúsenosti všetkého, pritom aj takú, že trošku vypočítavosť, že ako keby naozaj vieš, čo robíš, že ideš konkrétne, že vieš, že tu sa bude hodiť spievať, referent to pôjde, vieš, že toto bude mať čísla, vieš, že toto zafunguje. Vieš, že či ako keby je tam tá vypočítavosť trochu, že ideš striktne po tom, že toto bude úspešné, alebo je to stále len proste to od srdca, že naozaj... Takto. Ja mám cít na to, čo bude hit, to mám, a tým, že viem, ako to robiť, tak ja keď robím proste hudbu tak, ako ma baví, že by som chcel taký track počúvať aj ja, tak väčšinou sa z toho stane ten hit sám od seba a nevypočítam to ja. Napríklad track, ktorý som dával na album Neviem, ktorý sa volá Nehaj tak som chcel len ako nejakú spoveď napísať proste a ten track je, neviem, či číslo 3 alebo 4 toho albumu, čo sa týka počúvanosti, čiže vznikol z toho hit. Jasne. Ale nepísal som to s tým, že toto bude hit. Ono to vždycky spravia ľudia z toho. Ale ja, keď robím hudbu, tak nechcem robiť hudbu, ktorá ma nebaví. A keď robím hudbu, ktorá ma baví, tak väčšinou z toho sú hity. Čo už za to ja nemôžem v podstate, ale hej, mám ten čuch na to, ale zároveň to nerobím akoby cieľene. Že takto to bude, lebo toto je hit a takto správame hit, lebo na to sú normálne vzorce, vieš to. Veď práve preto, že už sú, že preto sa na to pýtam, že či už si ideš takým vzorcom, alebo je to stále proste naturálne. Ten vzorec sa dá podľa mňa viac menej aplikovať v pope a v takýchto typoch, žánroch, v pop roku, v roku sa dá akože robiť ten vzorec, ale v rape je to akože neúplne aplikovateľné a tým pádom ja robím proste len hudbu, ktorá ma baví. Vieš, a keď ma to baví, tak väčšinou je to proste z nejakého dôvodu hit, no. Jasné. Ono v podstate rokmi sa vyprofilovalo, že už si nie len jeden z najlepších alebo najpoprednejších reperov, ale už si v podstate taký samostatná kategória je, nazvime to kategória GOAT. Asi, hej, no. Čo by takýto GOAT odkazal teraz, že mladým reperom, ktorí začínajú v roku 2026, že čo je to, na čo by sa mali zamerať a čo je to, čo by všetko, ako mali tomu venovať pozornosť? Hej. To je veľmi dobrá otázka a odpoveď je fakt jednoduchá, že ten človek musí byť komplexný balík. On nemôže byť proste, že lebo nikoho nezaujíma tvoj talent. Každý má v kokote tvoj talent, proste ty nemôžeš mať iba talent, pretože keď nevieš proste vystupovať, keď nevieš byť spoľahlivý, keď nemáš performance, keď nevieš robiť rozhovory, aby bolo vidieť, že máš aj nejaký rozhľad všeobecný a tak ďalej, keď si proste trdlo, tak nemôžeš mať ako keby ten fanbase veľký, pretože v jednom bode prídeš do roviny, kedy by si sa mohol stať mainstreamom, ale nemáš na to osobnosť. Jasné. To je strašne dôležité, že ty musíš mať nielen talent, ale byť aj osobnosť a musíš mať proste, a to akože nechcem seba teraz hypovať, že som nejaká osobnosť, ale to je to. Ale si však môžeš to povedať nahlas, kľudne. Som osobnosť. ale toto je pointa, že talent je málo, tak toto povedzme, že talent je málo, ja to aj repujem v skladbe Bejši, že talent si strč do ryti, že to nikoho nezaujíma. Je to ako keby základný kameň toho všetkého, bez talentu. Ale tých základných kameňov je viac, není to presne jeden? Tak, nepostavíš dom z jednej tehly, čiže musíš mať tých tehiel veľa a spolu s tým proste rásť a budovať jednu po druhej, aby si sa stal niečím a niekým a tá výpočítavosť na začiatku nemôže byť presne tá, že tak teraz Separ predal katalóg za 2 mega, ja to urobím tiež o niekoľko rokov a idem to robiť. To proste je zlá motivácia. Tak to peniaze, presne tak. Peniaze sú zlá motivácia. Peniaze sú dobrá motivácia iba keď si človek, ktorý potrebuje nakrmiť svoju rodinu a donúti ťa to urobiť moves, aby si tie peniaze zarobil, lebo máš ten tlak toho, že musíš zahojiť svoju rodinu. Toto je jediný dobrý pohonný motor, čo sa týka toho, že peniaze, ale ak chceš robiť umenie, alebo teda hudbu, aj keď veľa ľudí povie, že vieš, tie názory sú rôzne, na moju hudbu veľa ľudí hovorí, že to není dobrá hudba, alebo že sa to nedá počúvať, alebo že nechápu, že ma niekto počúva a sú aj takí, ktorí vôbec akože ma ignorujú a keď niekde sa objaví nejaký článok o mne, tak povedia, že bože, toho už nikto nepočúva 10 rokov, vieš, že oni nemajú ten prehľad, vieš, že ty nemusíš zaujímať každého, ale keď proste sa chceš dostať do toho bodu, že chceš, aby ťa tí ľudia počúvali, tak musíš mať autentickosť, nemôže tam byť tá vypočítavosť, že peniaze, samozrejme ten talent tam musí byť, ale takisto drill, takisto to, ako to celé vedieš, nemôžeš byť len proste na silu gangster proste a nikto ma nezaujíma, všetci ste kokoti a proste jednať proste s ľuďmi, ako keby ti odpadli od ryti, proste musíš byť profík. A byť profík znamená aj to, že nedojdeš niekde o pol hodinu, o
hodinu neskôr, jak treba, proste musíš tam dojsť na čas a tak ďalej. Čiže toto všetko si všímajú ľudia, s ktorými chceš robiť biznis, ako si spoľahlivý a ako vystupuješ a tak ďalej a potom ten tvoj talent sa vie pretaviť do toho, že neostaneš akoby nejaký lokálny interpret, ktorý proste má síce svoje nejaký svoj fanbase, ale cez kluby do 500 ľudí sa už nedostane vyššie, pretože to je ten strop, kam sa vie dostať tou svojou prácou a tým svojim prístupom. Ak chceš byť fakt akože komplexná superhviezda, to nazvime proste, čo sa v dnešnej dobe aj v našich aj v našich končinách dá, tak musíš mať toto všetko. Ďakujem. Ja by som povedal, že asi sa zhodneme v jednej veci a to, že asi není iný interpret na Slovensku, ktorý by práve dokázal ten katalóg predať za 2 milióny. Ja by som sa k tomu vrátil. Asi si myslím, že sa zhodneme, že asi nikto iný tú hodnotu teraz nemá, alebo teda jeho katalóg. Ale otázka znie, že keď sa pozrieme teraz na nejakú aktuálnu scénu, a nemusí to byť iba rap, môže to byť kľudne kapely, môže to byť kľudne. Myslíš si, že je niekto, kto má akože nasmerované k tomu, že by to mohol niekedy v najbližších rokoch dosiahnuť? Či už rapper, či už spevák? Niekto tak zná od nás zo Slovenska. Ešte my sme nad týmto rozmýšľali, už keď sme robili ten štadión, že či je nejaký interpret, ktorý ešte by mohol na jedno miesto v jeden deň dostať 30,000 ľudí za vstupné, lebo však zadarmo dostaneš na SMPčko na nejakom proteste aj 70,000 ľudí a môžeš pred nimi hrať. Sú festivaly ako Maja Lesy v Čechách, kde dojde aj 80,000 ľudí a môžeš pred nimi hrať, ale je tam 12 interpretov a jasne, kopa sprievodného programu, že to sa dá, ale na solo interpreta za vstupné na Slovensku asi, neviem si predstaviť, že niekam dojde na niekoho 30,000 ľudí v dnešnej dobe. Treba podotknúť, že nie je vstupné 5 eur, hej? Že no, za seriózne vstupné, zodpovedné kvalite eventu. Presne tak. A s takou produkciou a tak ďalej. Už vtedy sme akože si uvedomili, že asi není nikto iný. Ja som povedal, že keď tak by som to veril asi Kalimu, že by toto ešte zvládol, akože na tom, že on má tú nostalgiu medzi fanúšikmi tiež akože veľmi výraznú, že on má tých fans veľmi veľa a tiež sú to akože široké spektrum, že už vlastne dospelí ľudia s deckami na ňo chodia, čiže tam vlastne máš celú rodinu a aj tá Sima vlastne zvládla tých 26, že áno, ale tak Sima je že mainstream, veľký mainstream v podstate, ale inú kapelu z mainstreamu, že keď odhliadnúť od rapu, lebo tam už asi to nevidím, tak ja ani neviem, bože, že možno, že ja neviem, IMT Smile, alebo ja neviem kto, Elan skúšal štadión a bolo tam 20K, tuším, alebo tak som sa dočítal. Neviem, ja fakt si neviem predstaviť, je to, akože ono sa to ťažko vysvetľuje, ale 20,000 ľudí je jedna meta a k tomu dať ešte desinu už není, že iba 10, vieš, to je trojnásobne ťažšie ako tých 20. To som sa povedal, že to je viac ako dvojnásobok, že on to je iba polovica, ale 4-krát ťažšia polovica, čiže tak, to presne, je že veľmi ťažko sa dáva. Takže... No a čo sa týka tej ceny, katalógu nejakého interpreta, tak jak hovoríš, že nemyslím si, že je tu niekto taký, pretože ja som, že o milióny utekol v tých streamoch ostatným, že druhý za mnou má o milióny menej tých streamov. To znamená, že aby to proste malo tú hodnotu, tak to musí generovať tie peniaze. Čiže jediný, kto ma napadá, akože reálne, kto ma napadá dnes, je Sara Rikas, ktorá má ten nábeh obrovský. Teraz sa ukáže len to, že či Sara je komplexná nielen v tom talente, ale aj v tom byť ten celý balík. A druhý, čo ma napadá, ktorý je na začiatku cesty, ktorá je veľmi sľubná, je Rafael. Hej. To sú že dvaja ľudia, ktorí si myslím, že by mohli do tohoto gold levelu sa dostať. Niekedy za roky. Ako ja fakt musím povedať, že však tým, že som z hudby a tie streamy pozorne sledujem už roky, tak nejaké, myslím, 3 roky dozadu sme boli na tom, že my dvaja, že veľmi podobne. Že sme boli, že neviem už presne, že to bol prvý, to bol druhý, ale bolo to, že porovnateľné. Hej? A ty si potom normálne, že ty si odletel. Ty si normálne, že tak vystrelil proste hore, že neviem, či to teraz není, či 5-6 násobok toho čo myslíš, že 6 násobok. No, je to obrovské. 25 bolo vlastne, že 6 násobok 23. No, čo je extrém, úlet. To je hej, extrém, že za 2 roky vlastne spravíš 6-násobný nárast streamov. Iba na Spotify. A to si zober, že vlastne to není, že som akože mladá krv nejaká, vieš, ja som proste starý človek už, vieš, ja mám 40. Že reálne ja vlastne ani nechápem, čo tí mladí ľudia, tínedžeri v podstate, vieš, že pre mňa v ich veku boli 40-tnici detkovia a babky, vieš, čo už sú pred hrobom. Určite. Čiže ja neviem, akože asi to proste robím uveriteľne a dobre aj pre tie mladšie generácie a to je pre mňa veľmi dôležité, že ja vidím aj na koncertoch, že v tom dave
sú reálne, že puberťáci, tínedžeri, proste náctiroční ľudia, väčšinou, to je gro. A potom sú tam niekde akože vzadu aj akože môj vek, na tribúnach a tak sú aj 30-40 vyššie, dokonca chodia na mňa aj akože 50 plus ľudia, ale to gro sú mladí ľudia. Čo je v živote umelca jedna z najdôležitejších vecí podľa mňa, že ti nevymre v úvodzovkách publikum. Že stále naberáš akoby novú generáciu a tým pádom sa tá masa stále zväčšuje, lebo ty máš tú masu, ktorú si mal svoje gro, keď si ty bol mladý a začínal si. Áno, ale pribúdajú noví. A vyrastali s tebou, ale stále pribúdajú noví. A to sa nestalo podľa mňa okrem mňa nikomu na Slovensku ešte. Hej, vieš, že starne im to publikum ako keby. Ako je to naozaj, že tie eventy v kluboch špeciálne ukazujú toto, hej, že máme tu, či už v rámci repu, alebo aj mimo repu nejakých ľudí, ktorí dokážu napríklad naplniť nejakú halu a tak ďalej, jasné, ale ich aktuálna fanbase už nepríde do klubu, lebo do klubu chodia tí mladí ľudia. Presne tak. A presne ty si proste ten komplex, že stále naplní štadión, hej, 30 000 je brutál, ale zároveň vypredáš 500-600 tisíc klub proste stále, hej, podľa toho, ako má kapacitu, koľko sa zmestí. A to je presne ten akože dôkaz toho, že sú tam stále mladí ľudia, ale už keď sme prešli k eventom, tak ty si tak akože dosť známy, že si náročný, že si perfekcionalista v mnohých ohľadoch. Čo je pre teba že úplný základ, ktorý očakávaš na evente? Proste ideš na event, niekto si ťa zabuchuje, jasné, že máš svoju agentúru, máš svojho bookera, ktorý to všetko rieši, ale že čo sú tie požiadavky pre teba osobné, že čo fakt musí byť splnené na to, aby Separ prišiel vystúpiť? Tak splnenie podmienok v prvom rade je honorár. Dobre, to je... Lebo sú takí špekulanti, čo povedia, že teraz pošlem polku, potom druhú, vieš, to je dobré, tak si zavolaj niekoho iného, čau. Ale teda honorár je určite alfa omega. Potom, ja si nosím vlastných zvukárov síce, ale ten aparát v tom klube musí byť posilnený, lebo častokrát kluby volajú, že DJ-ov na sety a ten DJ nepotrebuje až taký aparát ako na live performance, pretože tie majky, keď majú proste jeden kanál s nejakým jedným reprákom, tak to robí bordel jak svinia. Čiže potrebujeme nejaký posilnený zvuk, aby sa z toho dalo vytlačiť čo najlepšie niečo ohľadom soundu. Neznášam fajčenie v klube, to je, že to by som za to zabíjal. To je fakt oveľa v Čechách toto, že tam sa nefajčí, proste to je úplne iné. Čiže akože som taký, akože keď sa v tom klube fajčí, že či sa to nedá aspoň na ten večer nejako zamedziť, alebo nejaká vzduchotechnika zapnúť, neviem, proste niečo. Toto je fakt akože zlé, ale není to, že podmienka, len je to, že zlé, nemám to rád. Ten promotér teda musí splniť nejaký technický rider, ktorý sa posiela dopredu a je nejaký catering, ale tým, že ja už nepijem aktuálne nejak extra, že fakt si vypijem raz za pár mesiacov, aj to nie je úplne tak ako kedysi, tak my tam máme, že vodu a energetiaky, vieš, čiže akože tento rider, lebo viem aj o interpretoch, ktorí sú naparené uteráky a taký Snoop Dogg napríklad inak, ten ma dojal, že on chcel iba, že Haribo medvedíky, ale iba červené. A oni normálne otvárali tie sáčky a pinzetami vyberali červených medvedíkov, proste, aby mal len červených, že takéto akože úlety na Slovensku asi nemá hocikdo, že tie maniere tam nejaké sú, aj viem o nejakých, nechcem ich menovať, čak nebudem ja akože rozoberať pohnutky svojich kolegov, ale viem, že nejaké maniere sú. Ale je to všetko v rámci nejakej normy, že není niekto úplne prepálený, takže ten backstageový catering, no a to je tak asi všetko. Vieš, že tam není niečo zložité, že promo, samozrejme, musí urobiť on nejaké promo, veľa promotérov, takých tých hlavne začiatočníkov, má pocit, že keď si bukne niekoho, kto každý víkend vypredá klub, alebo vypredal 30 000 štadión, že to stačí zverejniť jeho meno a že bude to mať zajtra vypredané. A každý sa o tom dozvie sám, ani nemusí urobiť, hej. Áno, presne tak, že to je akéby jeden holub obletel všetkých ľudí a všetci o tom budú vedieť, čiže to promo veľa ľudí zanedbáva. Určite. A potom to stojí na tom, že ja to týždeň pred koncertom zachraňujem promom na svojich sociálnych sieťach, keď tak, akože ja to promujem vždy, lebo som rád, keď tí ľudia tam dojdú a vedia o tom, že ja som jeden z tých informačných kanálov, ale nemôže sa promotér spoliehať na to, že cez môj Instagram to sa dozvedia všetci. Ako však na rovinu to si potom tie eventy môžeš robiť sám a nepotrebuješ... Presne tak, nepotrebuješ promotéra nejakého. Na konci dňa zarobíte ešte viac ako spolu s agentúrou tvojou, takže... Presne tak. Takže na čo by ste to robili? Čiže hej, no toto promo je tiež ako
akože problém. No zvuk a promo býva veľký problém. Chvála Bohu, jak sme sa bavili, dnes už málo kto je na tom tak, že tým, že ja chodím tie kluby hrať a bavím sa s tými promotérmi, tak dnes je veľmi, veľmi málo interpretov, ktorí dokážu naplniť ten klub. Paradoxne si ľudia myslia, že naplniť kluby je v pohode, ale veľa interpretov sa povie, že ja už kluby nechcem hrať, alebo mňa to nebaví, ale je to presne tá výhovorka toho, že to už nedokáže naplniť. Áno. Aj keď naplníš nejaký väčší priestor raz za čas, tak to neznamená, že naplníš klub, lebo presne, ak sme sa bavili, tam chodia väčšinou mladí ľudia a vypredávať kluby každý víkend, jak to robím ja už 23 rokov, tak to je že zázrak v podstate, že ja sám tomu nerozumiem. Je to anomália. Je to extrémna anomália, ja tomu sám nerozumiem, ako je to možné, chvála Bohu za to. Ako fakt 20 rokov to asi nikto nerobí a to som akože naozaj hlboko v tom eventovom segmente, takže to klobúčik dolu. Ale otvoril by som ďalšiu tému a to je, že duševné zdravie. Ty ako interpret si naozaj na výslni, je to častokrát tlak, jednak veľa peňazí, veľa streamov, veľa show, veľa peňazí, ale to je to pekné, čo všetci vidia, či už na Instagrame alebo niekde, ale čo je za tým, že mávaš niekedy, že si fakt unavený, alebo proste nejakú trápenicu, to nazvime? No, tie straglovačky tam sú. To proste človek, keď hrá túto hru, čo hrám ja, tento level gamingu, to je proste, jak si zapnúť plejko a dať si to na ultra hard. Vieš, to proste není easy mod. To je proste o tom, že ty to musíš handlovať. Vieš, že tá hygiena tvoja mentálna moja spočíva v tom, že cestujem, veľmi veľa cestujem, že ja keď proste idem 7-8 krát do roka niekam, tak to je môj mental healing a nepoužívam psychológa, lebo veľa viem, je to normálne v dnešnej dobe, že ľudia majú psychológov nejakých alebo ľudí, terapeutov, s ktorými sa chodia rozprávať. Ja toto nemám, neverím v to. Nemyslím si, že cudzí človek, ktorý ťa nejakým spôsobom len navádza niekam, ti môže nejakým spôsobom pomôcť. Ak by to bol niekto, kto ma pozná celý život a vie, aký som, pozná moju nejakú náturu, povahu a vie v tom čítať, tak s takým človekom by som bol asi ochotný toto zdieľať, ale nemyslím si, že o to viac, keď tí ľudia ťa poznajú z verejného sektoru nejakého, vieš, že si známy ksicht, tak o to ťažšie podľa mňa je ísť k nejakému psychologovi, aby mal ten odstup taký proste, aby to bolo zdravé. Neviem. Nehovorím, že to je zlé, samozrejme je to určite dobré sa venovať svojmu psychickému zdraviu a aj psychológ je cesta, ale ja teda používam hlavne teda cestovanie a taký ten kompletný refresh robím tak, že ja proste nejsom ochotný na dovolenke sa že ničomu venovať. Že proste ja mám, že mne to je jedno, že niekde niečo horí a ja to mám hasiť, mne to je jedno, nech to zhorí. Ďakujem za radu. No, proste nech to zhorí. Vieš, čiže potom to urobíme na novo. Čiže ja odmietam ako keby na svojom voľnom čase sa s kýmkoľvek ho deliť, okrem teda priateľky, alebo psa, alebo rodiny, alebo dieťaťa. Mimo toho osobného života. Mimo tej mojej bubliny najbližšej sa nedelím s nikým a to je podľa mňa to, čo ma udržuje akoby fresh, lebo naozaj akože ľudia vidia možno koncerty, nejaké streamy, nejaké niečo, ale za tými projektami, vieš, ja nejsom ten typ interpreta, ktorý povie, že spravte mi energetiak. Vieš, ja som vymyslel, že tam nebude taurín, ja som vymyslel príchuť, ja som vymyslel, jak bude vyzerať plechovka, ja som vymyslel názov, ja som vymyslel marketing a tak ďalej a tak ďalej. Ja som pod tým podpísaný a všetko, čo robím týmto istým spôsobom. Že ja participujem proste na všetkom, do čoho sa pustím a tým pádom je to naozaj akože full time, únavné, ten job, ktorý proste robím, či 1, 2, 3, 4, 5 alebo 88, proste, lebo ich mám fakt veľa tých zameraní, tak každé si vyžaduje moju prítomnosť a tým pádom ja proste jedného dňa poviem, že dobre, chalani a babi, ktorých mám v tíme, že je čas, odchádzam, nevolajte mi. Jasné. Ako samozrejme, že ani ja, ani ty nie sme nejakí doktori, nevieme nejaké právo úplne dávať niekomu návod, ale spomenul si teda, že ty to nikdy neriešiš doktorom, alebo teda psychológom, alebo akýmkoľvek iným doktorom, riešiš to po svojom. Myslíš si, že keď by si sa pozrel teraz, že nejaký psychológ alebo niečo a lieky, tak myslíš si, že není ešte, že tie lieky, že sú ešte horšia cesta pre tých ľudí, alebo že iba taký názor, hovorím, to není rada, není, že niekomu niečo radíš, no, akože ale že čo si ty myslíš, že čo je tvoj osobný názor, lebo ja teda poviem z môjho pohľadu, že mne sa fakt nepáči, že ja mám pocit, že polovica mládeže je na nejaký antidepresívach a tak ďalej a podľa mňa to fakt není OK. Toto je podľa mňa trend. No je to trend, ale to je podľa mňa že hrozné. To ani není, že oni potrebujú tú pomoc, mne príde, že byť v depresii sa stalo trendom, že to je akože super.
alebo ja neviem, no a proste žrať Xanaxy a ja neviem, proste, akože toto by som asi ani nechcel riešiť, lebo ja by som proste sa strašne by som sa tu nasral. Nepoďme to teda hejtovať, nepoďme to rozoberať do hĺbky, ale to som sa vedel. Nech si robí každý, čo chce, akože, ale není to okej, no. Lebo ja s tebou súhlasím aj s tým doktorom, že je lepšie nájsť si inú alternatívu, ako to spraviť, ako si ten život upratať, aby si ho nepotreboval. Hej. Ale tie lieky sú za mňa že ešte väčšie zlo, preto ma zaujímalo, že aj tvoj názor. Akože ja som prešiel, čím som prešiel. Ja som bol na konci 3. štádia nepeknej rakoviny úplne, čiže s metastázami a veci a proste nedávno mi zomrel kamoš, proste však Osťa si poznal aj ty. Jasne. A ako bez tej liečby lekárskej neviem, ako by to bolo dnes, čiže ja som za taký zlatý stred, že zistiť si o tom proste viac, akože zaujímať sa o tú svoju chorobu, trošku sa s ňou skamošiť ako keby, že nebrať to len ako nejaký postih proste, že toto ma dostihlo a teraz sa len odovzdať tomu a trpeť a brať to, čo ti doktor povie, že tu toto a toto, lebo je veľa prípadov, kedy naozaj aj ten doktor sa môže zmýliť alebo nastaviť tú liečbu neúplne dobre. Podľa mňa minimálne dobre si dať názor viacerých lekárov na jednu vec a takisto sú odborníci v iných segmentoch, ktorí nemusia mať akože lekársky titul, ale môžu byť v tom doma, môžu byť odborníci v nejakom liečiteľstve, ktoré, nemyslím teraz tých úplných šarlatánov, ja myslím niečo, čo je na nejakých štúdiách založené. Jasné. A akoby urobiť si taký prienik v tom celom a nájsť si to, čo tebe najlepšie vyhovuje, pretože aj keď sa lieči z niečoho, tak musí byť je veľmi dôležité, aby tá liečba tebe nerobila zle. Aj keď každá liečba ti nejakým spôsobom robí zle, lebo sa lieči z niečoho, čo není komfortné, ale musí to byť taký spôsob, cez ktorý sa ty vieš preniesť, akože netrpíš viac, ako by si mal. Hej. A toto je podľa mňa dôležité. Ja som si tú cestu našiel aj vtedy tak, že samozrejme som akceptoval liečbu, ktorú mi nastavil lekár, ale popri tom som išiel veľmi veľa všetkých alternatívnych ciest, ktoré konec koncov sa ukázali ako úspešné. Hej. Prepáčte, tak to zaťahujem, ale podľa mňa o tom nikto nehovorí a je dôležité presne týmto mladým ľuďom, ktorí toto určite budú sledovať, proste povedať, že není prvá cesta liek, není hneď doktor, ale že môžu najprv si to naštudovať, môžu najprv skúsiť spraviť niečo sami a potom toto sú možnosti, ktoré samozrejme niekto potrebuje. Hej, len ja si myslím, že ne každý má na to kapacitu, ako keby, nemyslím teraz len mozgovú, ale všeobecnú, akože že veľa ľudí nemá predispozíciu na to si vôbec urobiť nejaký rešerš a vedieť rozoznať informácie, ktoré by mu mohli byť prospešné a ktoré sú úplne mimo, že toto je podľa mňa akože veľmi dôležité, že možno ak si nevie ten človek porady sám, tak prizvať k tomu niekoho ďalšieho. Hlavne by si mal komunikovať o tom vôbec, lebo to veľa ľudí sa uzavere a nekomunikuje. A to je zlé. A potom ide sebevraždy. Čo si myslíš o takom tom fyzickom prepojení na toto duševné zdravie? Že myslíš, že je dôležité presne nejaká fyzická aktivita, napríklad robenie nejakého športu, chodenie či už do fitka alebo niečo? To je alfa omega. Za mňa ako mentálne zdravie začína na fyzickom. Určite. To je proste... Zdravé telo, zdravý duch. No presne táto frázička 208-ročná je stále platná. Úplne pravdivá. Lebo proste keď budeš rozkysnutý s rukou v balíku čipsov proste mudrovať na internete a nerobiť nič pre seba, pre svoje akoby fyzické zdravie, tak to mentálne zdravie, lebo ľudské telo je nastavené na odpraveku, na chôdzu, na hľadanie, na dobývanie niečoho, získavanie niečoho svojou fyzickou aktivitou a to telo tým, že je tak uspôsobené a zostrojené, tak tú aktivitu potrebuje. Ty keď mu ju nedáš, tak začneš proste hniť znútra. To hnitie sa v prvom rade odzrkadlí na nejakom mentálnom zdraví a samozrejme potom odchádzaš aj fyzicky. Takže samozrejme sú choroby, ktoré pre teba prídu bez ohľadu na to, či si športovec alebo nejsi. Ja som samozrejme mal tú možnosť spoznať akože vrcholového športovca, ktorý zomrel na rakovinu proste a to v živote nemal cigu alebo alkohol v sebe a športoval. Takže to akože tie predispozície môžu byť akékoľvek, ale tým, že budeš niekde hniť, kysnúť a tlstnúť, tak tomu ideš naproti proste. A myslím si, že šprintom tomu ideš naproti. Čiže jasné. Reálne už nejaké biochemické procesy, ktoré sú v tebe, v tvojom tele, tak ty vlastne spomaluješ, zastavuješ a dávaš tomu priestor, dávaš tomu to podhubie, aby to vzniklo. Zastavenie lymfy je základ úplný, že proste keď
sa nehýbeš, tak to no proste to je na dlhú tému, ale teda debatu, ale hej, mentálne zdravie určite pramení vo fyzickom zdraví. Nemusím ísť teda takto deep. Jedna taká zásadná vec, cítiš sa ty, že si dlhodobo šťastný? Ja som mal niekoľko období takého vyhorenia, pretože ja tým, že strašne akoby plyniem tým životom a mám to svoje tempo, ktoré akože väčšina normálnych ľudí nestíha, že mňa sa vlastní kamoši pýtajú, že jak stíhaš proste, že ty robíš toto, hento, tamto a pritom si spravíš zbrojak, čo ja som ho neurobil na 3. krát a ty ho spravíš na prvý popri tom všetkom, čo robíš, že jak to robíš? Tak to je proste to, že ja mám systém. A v tom systéme ja viem ísť strašne rýchlo a ten systém proste má nejaký flow a v tom flowe mi častokrát unikne niečo, na čo ako vytesním to, že to není dôležité sa tým zaoberať. Jasne. A potom z toho semienka vznikne niečo, čo na konci dňa je väčší problém, len som to vyhodnotil akože v tej rýchlosti zlé. Väčšinou je to vzťah, alebo je to nejaké priateľstvo, ktoré mi unikne, že tam bolo niečo zlé, čo som prehliadol. Nemyslím v zmysle, že keby som tomu dal pozornosť, tak je to lepšie. Ale že som nevnímal to, že je to niečo zlé, lebo sa mi ako nezdalo, že to je až tak zlé a potom vlastne som zistil, že pre mňa je to tak zlé, že to muselo ísť od seba. A toto je akože asi také najčastejšie, čo sa mi stane, že... Lebo nestáva sa mi toho veľa. Tu mne sa to stane raz za niekoľko rokov, taký nejaký fuck up. Prišlo na mňa vyhorenie z hudby, to bolo po albume Pirát v roku 2013 alebo 14, že som mal naozaj, že všetko a všetko sa rozbiehalo, tá kariéra excelovala proste, že bolo to brutálske a proste tie grafy boli stúpajúce a napriek tomu som sa cítil, že nešťastne, ale nie šťastne. Jasné. A tým pádom ja som vlastne sa z tohoto nejak musel vyhrabať, no a potom zase prešla nejaká doba, došiel nejaký vzťah a ten vzťah sa dostal zase do nejakého bodu, ktorý proste už nedával zmysel a tak ďalej. A toto sa mi deje v nejakých akože cykloch, ale väčšinou je to proste tým, že ja sa fokusujem na to, čo ma baví, čo ma zaujíma, čím idem proste a nezvyknem ako keby sa zapodievať vecami, ktoré mi prídu ako prkotina nejaká, ale niekedy sa z takej malej blbosti stane proste niečo, čo som si mal všimnúť, pretože som to mohol uťať skôr a nemusel to prejsť až do niečoho väčšieho. Tak ale to je asi tak všetko. Ale ako týmto celým si v podstate ukázal, že tiež si bežný človek z mesa a kostí, nejsi len reper, nejsi len milionár, úspešný biznismen a tým vlastne poukazujem na to, že sledujú nás obyčajní ľudia a ty si ukázal, že nie, že si šťastný, aj tebe sa stane, že máš nejaký vzťahový problém. Jasné. Teraz mám napríklad z McDonaldu lepiacu pásku, lebo má kúsol Leguan. Proste stáť sa ti môže proste hocičo. A presne týmto sme chceli odkázať ľuďom, že nech sa ti stane čokoľvek, dá sa to riešiť a nemusíš proste hneď ísť po liekoch. Alebo... Ja teraz píšem takú pesničku, že Bowler ide ďalej. Že proste keď chceš byť frajer, tak proste musíš ísť ďalej, aj keď sa čokoľvek deje, musíš ísť ďalej a neskladať sa. Lebo to skladanie sa, to je presne to najjednoduchšie zo všetkého. Ja akože napríklad aj, keď sa bavíme o tom mentálnom zdraví, že sebevražda je podľa mňa, že potrebuješ extrémnu odvahu zobrať si život, ale na druhú stranu je toto najjednoduchšie a najegoistickejšie riešenie, ako môže byť, lebo po tebe zostanú rodičia, súrodenci, vieš, prarodičia, ktorí ťa vychovávali, dali do toho ten čas, tú námahu, aby ste vás spravili dospelého človeka proste a akože nie všetci rodičia samozrejme sú schopní toto urobiť, ale takí tí, čo sa snažia tým proste šmahom ruky zničiť život tým, že proste na ten svoj siahneš a to bývajú také sprostosti, že kvôli frajerke, alebo ja neviem, vieš, že toto mňa akože rozbíja, že toto by som keby som vedel jednu vec dať preč zo sveta, tak sú to tieto veci, že mne strašne utkvela taká myšlienka o teba, ale že fakt stará, že 15-ročná, ak nie 20-ročná v hlave. Okay. A to je, že každý interpret, rapper, spevák, DJ, to je jedno, si prejde takým akože syndromom uverenia. Jasné. Že proste každý si príde ten vrchol toho egotripu, že no a toto je tiež v podstate ako duševná porucha v podstate na nejaký čas, lebo v podstate z toho s prepáčením zadrbe úplne. A teraz, čo by si odkázal presne, že raperom motivačne, že ako sa s týmto vysporiadať, lebo určite sa to stane teraz niekto to teraz práve nás počúva za rok, za 2 vystrelí a s prepáčením zadrbka mu v toho hlave. No, takže ty si to už zvládol a prekonal a veľmi úspešne, keďže pokračuješ ďalej. Čo by si mu poradil tomuto človeku? No, poviem ti, čo sa stalo mne. Ja keď prišiel k uvereniu
že proste to bolo niekedy pred albumom Pirát. Ja som vtedy mal fakt pocit, že celý svet ma žere, lebo však žral. Ale potom si tak uvedomíš, že ale veď ty tu akože nemusíš za 2 mesiace už byť, že tebe stačí jeden kiks alebo jedna zlá pesnička a môže sa to začať vyvíjať úplne opačným smerom proste, že ty si musíš uvedomiť, že to, že sa ti to deje, je dar, je proste, že niekto tam hore ťa má rád proste a začalo sa ti proste dariť a máš proste v rukách niečo, čo by si nemal len tak pustiť ľahkovážnosťou, ktorá je zameraná, alebo teda spôsobená tým, že sa začneš k ľuďom správať jak debil proste a tak ďalej, že musíš si uvedomiť, že to máš, je dar. A to, že to máš a dostal si to, je, že to sa stane ani ne 1% obyvateľstva, ani ne 1%, že sa ti v niečom tak zadarí, jasne, že vystrelíš a všetci to žerú. To je proste dar jak hovado. A keď si toto neuvedomíš, tak to je cesta do záhuby, lebo myslím si, že to, že si to uvedomíš, je tá skúška toho, či si to zaslúžiš. Čiže keď príde k uvereniu, hneď nohy naspäť na zem. Proste a treba si uvedomiť, že áno, som frajer, veď chvála Pánu Bohu, ale viem byť za pol roka a že po mne neštekne ani pes, len preto, lebo sa chovám jak čurák. A to je presne to, že nechovaj sa jak čurák a poď naspäť na zem a váž si to. Takto som to prekonal ja, že som si uvedomil, že to není akože pominuteľné, že je to teda pominuteľné a že to môže proste šmahom ruky skončiť, takže som robil na tom, aby to neskončilo. No. Jasné. Ja by som len Sunulo doplnil veľmi dobrý postreh, čo by si títo ľudia mali pozrieť, a to je práve, že keď si v gastronomii, si niekde v reštaurácii a ako sa správaš v tej obsluhe, lebo keď hovoríš, že čau moja, neviem čo, tak to je presne to, že si myslíš, že si viac ako ona, a tam sa to začína aj konci, a preto som spomenul gastronómiu, lebo ty máš rád gastronómiu, ty máš rád gastro. A my teda, samozrejme, máš už za sebou nejaké veci, máš za sebou nejaké pochutiny, to nazvíme, máš za sebou nejaké energetiáky. Môžeme sa v blízkej dobe dočkať niečo zaujímavého od teba ďalšieho? No teraz sme launchovali nový extrém bez cukru, jablko jasmín. Za to ťa strašne cením, lebo ja fakt si veľmi idem, že bezcukrové energetiaky. Jasne. A strašne milujem tvoj extrém, tento mandarínkový, ale proste nepijem ho len, lebo má cukor. Áno, chápem. A úplne to oceňujem. Túto reakciu sme mali od veľa ľudí, tak sme spravili bez cukrov. Ja som zvedavý na jeho predaje, keď si to teda všetci pýtali, že či bude aspoň týmto 3 fešačíkom stíhať. No a do budúcna by sme tú radu chceli samozrejme rozširovať. Čo sa týka ďalších produktov, chystáme znova pečivo, lebo ľudia proste pýtali tie pumpové záležitosti odo mňa, čiže tam sa chystá niečo nové a aj do takého segmentu zabrdnem asi, neviem, či to ešte môžem spomínať, to by som nechal asi potom pri autorizácii na zhodnotení celého týmu, ale pivo ideme robiť. Ale takéto party pivo, že ne taký ten ťažký ležák, proste horký, jasné, ale máme takéto party pivko, ktoré si len tak akože dáš pri bazéniku a bude v pohode, nebudeš mať z toho ťažký žalúdok. Čiže toto zatiaľ a uvidíme, čo bude ďalej. No čo sa týka gastronomie, tak ja som akože otvorený všetkému, milujem ten proces tej výroby celej, takže... Ja som sa ťa chcel spýtať, že keby si teraz išiel napríklad otvárať svoju vlastnú reštauráciu. Nikdy, ale keby si išiel, hypoteticky, že či by ťa zaujímalo viacej presne, že byť v kuchyni zavretý s kuchármi a vyvíjať recepty a tak ďalej, alebo či by ťa zaujímalo, že koncový zákazník v zmysle celého zážitku. To znamená... Asi určite obidve. Obidve, hej. Aha, lebo ako tak ten zážitok začína tým jedlom. Samozrejme tam ten servis a tieto veci okolo robia svoj priestor, to ako sa tam človek cíti, ale keď sa cítiš niekde dobre a donesú ti proste gumený steak, ktorý bude chutiť jak riť z bezdomovca, tak proste to nebude niečo, kam sa chceš znova vrátiť. Čiže určite by som akože začal asi jedálnym lístkom, a keby som vedel, že je vypimpovaný, tak by som išiel do servisu a priestoru, ale gastro ako takéto, to v tomto zmysle, čo sa týka akože reštaurácie, tak ani ma nehne. Tam musíš byť, tomu sa musíš obetovať. A hlavne tá operatíva je asi zamestnanci, to je veľmi otravné. To tebe môžu proste zamestnanci zlikvidovať prevádzku svojim prístupom a tak ďalej. Čiže tam, keď nejsi, tak väčšina toho gastra proste skončí. Keď dojdeš do reštiky, ktorá je dobrá, tak väčšinou je tam majiteľ, to si všimni. Že tam väčšinou niekde pobehuje. Alebo sa dojde opýtať, či ti chutí, alebo vieš, niečo takéto. Čiže
tie dobré gastra proste stoja na tom, že ten majiteľ sa o to fakt stará, zaujíma ho to a drží tam tú úroveň. No dobre, a teraz taká úplne, že odveci otázka, ale predpokladám, že ty na ňu budeš mať dobrú odpoveď a to je, že nejaká exit stratégia, že kedy si myslíš, že by mal hudobník alebo rapper, že by mal skončiť. Lebo podľa mňa, že každý má ten svoj čas a myslím si, že niektorí to nevedia pochopiť v správny čas a je to potom smutné a zle sa na to pozerá. Hej, no. A že kedy si ty myslíš, že je ten moment, alebo že aká je tá cesta, kedy by mal byť ten nejaký myslený koniec, kedy si človek povie, že dobre, idem do dôchodku, idem sa venovať niečomu inému? Ja si paradoxne myslím, že ty ako samotný interpret to nevidíš. OK. Musíš vnímať tie signály asi zvonku. Lebo ono, jasne, začnú ti upadať streamy, začnú ti upadať bookingy, tá tvoja show začne byť nudná, že už nemáš tú energiu sa tam proste fakt odovzdať tým ľuďom a robiť tam proste zážitok tým ľuďom, že fakt už sa tam len tak ponevieraš a tam si len odrecituješ to svoje, že už tam chodíš fakt len pre tie peniaze. To je podľa mňa taký prvý varovný signál, že ťa to akože nebaví, alebo proste nerobíš to tak, ako by si to robil pár rokov dozadu. A začnú aj tí ľudia ti spätnú väzbu dávať takú, že skôr sa ti smejú, alebo skôr si proste... No tá relevantnosť proste odíde. A ja si myslím, že my nevieme, aký je vek toho odchodu. Ja som vôbec nemyslel vek. Ja viem. A že toto je akože povedať tiež jeden z aspektov, pretože v určitom veku už to asi není úplne akože košer repovať nejaké veci, ale záleží to, akým spôsobom žiješ, lebo vek je presne tá vec, že to je tak strašne relevantné, tak strašne relatívna vec, že ty sa môžeš mať, ja neviem, 40, 50, 60, ale nemusíš sa na to cítiť, nemusíš tak žiť. Ja tiež nežijem ako 40-tník. Ja keď vidím svojich rovesníkov niektorých, ktorí boli so mnou v škole alebo podobne, to sú nové ujovia a tety, vieš, že ja nezapadám do toho rámca ich. A nežijem tak, nesprávam sa tak a tak ďalej. Čiže ja mám mentálne 25, vieš, že to je to, že keď sa tak cítiš, vystupuješ tak, žiješ tak ten vek je proste relatívna vec. Toto podľa mňa není a je po svete hromada akoby interpretov, ktorí sú proste deduškovia a chodia stále rozbíjať festivaly a tak ďalej. A hlavne teda rockoví speváci sú to a tak ďalej, ale toto je podľa mňa jedna z tých vecí, kedy ak tak už nežiješ a máš nejaký vek, v ktorom už je smiešné to, čo robíš, tak to je podľa mňa tiež taký ten základ, alebo začiatok toho, že už je to trápne, brácho, že ser na to. Čiže podľa mňa je to, že ty musíš cítiť, že ťa to už tak nenapĺňa, že tá spätná väzba publika je skôr akože hanlivá, že wow. A tretia vec je to, že keď necítiš to, čo rapuješ, že by si to aj žil, tak to už je také, že to je trápne, no. A súhlasí so mnou v tom, že jeden z takých prvých signálov by mohol byť práve tie kluby, že v podstate prestaneš plniť kluby, prestaneš cítiť tie kluby, že by to mohol byť taký ten začiatok úplný, že... Toto je také tiež relatívne, lebo ty nemusíš plniť kluby a môžeš to robiť, jak ja neviem, Pálo Habera, že idú s tímom na turné raz za pár rokov, kde dajú obrovské haly a furt to má ten výtlak svoj a nemusí plniť kluby a neznamená to, že by mal skončiť s hudbou. Samozrejme asi novú hudbu už úplne nerobí. Ale to som sa povedal, že on svojím spôsobom skončil s hudbou, lebo už netvorí. Netvorí, ale hráva. Ale bereme tú komplexitu, že aj tvorbou. Hej? Lebo jedna vec je, že si dáš občas nejaký koncert a pripomenieš sa ľuďom. Tak potom skončiť s hudbou je jednoznačná odpoveď, keď to ľudia prestanú počúvať. OK. Proste takže to sa ukáže na streamoch, na kluboch. Keď ti zásadne začne povedať počúvanosť, tak to je čas takže sa na to vysrať. Treba skončiť skôr, lebo ako si to všimol ostatní. To ti ľudia ukazujú, že brácho, odchádzaš. OK. Dobre, a ešte ma zaujíma strašne taká vec, že tento, nazvime to celebritný život, aj keď vieme, že naše slovenské celebrity nie sú porovnateľné s tvojim životom, ale že aký to môže mať podľa teba toto vplyv na výchovu detí? Lebo sú také akože podľa mňa to dva pohľady základné. Jeden je ten, že napríklad skovávaš to dieťa pred sociálnymi sieťami, snaží sa ho nikde nebrať na verejnosť a potom je druhý, že je tu Go Cepar, ktorý zoberie svoju dceru pred 30-tisícový dáv na štadión. Záleží asi od dieťaťa, podľa mňa. Okay. Že ja si nejdem také tie veci, že keď ukazuješ svoje dieťa na sociálnych sieťach, tak je to akože nejakým spôsobom nebezpečné, alebo čo však ochrana toho dieťaťa je na tebe.
na to, aby si ho vychoval tak, aby nepadlo do nejakej úplnej mizérie. A druhá vec je, že tá ochrana jeho ako v tom, že ho ľudia poznajú a hrozí tam teoreticky niečo tiež na tebe. A keď niekto chce vedieť, ako tvoje dieťa vyzerá, tak to zistí v sekunde, sa ti postaví v aute pred dom, lebo to zistiť si, kde nejaký interpret býva, je naozaj akože úplne ťažké, tak sa tam na 2 dní postaví a vyfotí si ho 75 krát so zoomom, jak vyzerá, veď to proste to neubrániš proste, to dieťa chodí niekde do školy, do škôlky, tí rodičia tam chodia, sú tam nejaké besiedky a urobí sa na besiedke spoločná fotka a ten rodič, ktorý tam má tiež dieťa, to pošle známemu, povie, to je toho a toho syn, vieš, a to sa rozšíri. Čiže to, že ho nejako akože schovávaš pred svetom, to podľa mňa není, akože je to každého osobná vec, samozrejme, niekto to tak cíti, ale ja si myslím, že moja malá napríklad v tomto žije od malička, že proste je zvyknutá, ona sa už narodila do toho, že jej mama bola hviezda, jej otec bol hviezda proste v našich končinách, čiže ona proste je zvyknutá na to, že keď niekam ideme, tak sa tam s nami fotia ľudia, alebo že keď niekam ideme, tak ideme do nejakého zadného salóniku, aby sme nesedeli proste niekde, kde sa ani nenajem proste, a to nebýva všade, ale samozrejme, keď je tam možnosť, tak to spravím tak, alebo idem na dovolenku proste a ona ráta s tým, že niekedy sa tam môže stať takáto vec a pre ňu je to tak prirodzené, že podľa mňa jej to nejako neubližuje a to, že ona sama sa stala kvázi už interpretom, lebo má 2 pesničky, ktoré ľudia poznajú a jej spolužiaci na to reagujú, tak proste jasné, môže to stúpnuť do hlavy, ale to je na tebe, ako na rodičovi jej vysvetliť, že kámo, veď kľud, to je presne to uverenie, ktoré máš na starosti ty a môžeš kočírovať ty, čiže ja si myslím, že ak to zvládne rodič, tak to dieťa to zvládne. Aj keď je to určite ťažké a ne každé dieťa zažije takúto vec, že netreba to akože globalizovať, že je to pre každé dieťa OK, lebo sú deti a sú deti. Proste niektoré, to je jak človek, aj človek, každý má tú svoju psychickú silnú stránku inú, vieš, každý môže byť proste iný v tomto a ne každý je stávaný na toto zvládnuť, preto není 2899 separov, ale jeden. A to je presne to, že je to aj o tomto, že ne každý by to zvládol. Mňa veľakrát, keď som s kamošmi a prejdeme cez ulicu, kde asi dám 80 fotiek za tú cestu, lebo ja sa väčšinou s tými ľuďmi odfotím, keď mám čas, lebo však sú to moji fans proste. Tak mi na konci tej ulice povie môj kamarát, že kámo, že toto keby som mal každý deň, tak sa zabijem. Vieš, že to nedávajú. Čiže, ale ja som si na to už tak zvykol, že mi to príde ako súčasť toho celého. Čiže a takisto ona to má, lebo v tom vyrastla, vieš, takže za mňa pohode. Ja si myslím, že by mnohých zaujímalo, že ako je to s líderstvom v rámci skupiny, hej, bol si v Gramorokas, máte DMS-ku, že ako to tam je, lebo to asi není úplne ľahké to ukočírovať, že niekto je tam ten, kto viacej slní, kto viacej proste je, že chceš tomu niečo povedať? Alebo... Ešte ja si myslím, že na základe toho sa Gramorokas rozpadlo. Okay. Lebo veľa tých chalanov, dneska už to majú asi vysporiadané v sebe, ale viem, že vtedy ťažko sa pozerá na to, že všetci ste mali jednu štartovaciu čaru, ale jeden tak strašne vytrča, že po koncerte je tu hľúčik tvojich kolegov, stojí tam 10 ľudí na fotku a tu si ty sám a stojí tu 130 ľudí na fotku, vieš, alebo cez koncert začnú kričať nie Gramo, ale Separ. Vieš, že mne to samému bolo nepríjemné vo veľa situáciách a ako keby sme do toho disu vtedy možno išli, si zvonil ako Telegramo, tak možno by ten vývin bol možno trošku iný, ja neviem, ale od toho bodu to začalo byť, že zreteľne iné. Ale že zreteľne ja som tam začal cítiť už takú tú alergiu medzi nami vzájomne na seba a teda dodnes ja tých chalanov mám rád, že sme zažili proste spolu veľa toho pekného a tak ďalej, ale nemyslím si, že teda minimálne niektorí z nich nemajú na mňa úplne dobrý názor, takisto jak na nich, ale tak s väčšinou vychádzam super. Teraz sme boli minulý rok, som hral na Sieneckých letách, došiel a pozrieť Rebel aj so synom a to proste sú roky, čo som ho nevidel, vieš, a pre mňa to bolo príjemné stretnutie, vieš, takisto decka, keď som točil Love 2, tak som tam stretol, lebo on robí tiež pri filme a tiež pokecáme sem tam mi aj napíše, takže akože je to v pohode, ale presne to, tam sa to začalo odvíjať, keď som ja začal fakt vyčnievať. Viem si predstaviť, že keby som ja bol ten, ktorý nevyčnieva úplne a niekto z nich je, že fakt diametrálne inde, tak buď to príjmeš tak, že tak
OK, príjmem to, že je to líder a zostaňme ako skupina, lebo ten líder potiahne aj nás nejakým spôsobom. Je otázka, či takto chceš fungovať, alebo si povieš, že tak ja nebudem s niekým, lebo žiarliš, alebo proste sa ti to nepáči, alebo si prídeš menej docenený a pritom sa cítiš, že si lepší ako on a prečo jemu sa toto stalo a mne sa to nestalo, že tam začne proste byť taký ten krč a on tam je potom cítiť, vieš, taká tá decentná alergia tam proste začne byť cítiť. To bolo asi trošku ťažšie v rámci toho Gramoroka, že tam bolo fakt veľa, ale napríklad v DMS-ke, keď teda budem brať teraz, že iba dáme ho, že nebudem brať Smarta, tak stále niekto musí byť líder, hej, ono je asi pochopiteľné, že asi ten líder budeš ty, ale že stáva sa vám tam tiež, že musí prísť líderstvo, alebo sa vždy zhodnete, že bez problémov? Vieš čo, Halu, že Dáme je v tomto strašne akože vyrovnaný, že jemu to nerobí proste mindrak, že on aj nahlas povie, že on presne vie, kde je jeho miesto v úvodzovkách, aby to neznelo zle, ale on to sám povie takto, vieš, že on vie proste, kde je on a kde fungujem ja, v akých sférach a on to prijal proste. On sa nesnaží proste akože mi nejak dávať polena pod nohy alebo zhádzovať ma niekde za chrbtom alebo proste niečo takéto, že proste on prijal to, že áno, toto je môj kolega zo skupiny, ktorému proste sa stalo toto, že vystrelil v tej verejnosti extrémne a on to možno ani nechce úplne úprimne, že on není ten typ, ktorý by chcel žiť taký život, jak žijem ja. Taký, že je spokojný tam, kde on je spokojný so svojím životom úplne a on si ide svoje, on proste si ide svoj dom, syna, rodinu a tam proste si robí to svoje, potom odbehne do štúdia a spraví si svoju hudbu, on nečaká viac, on je napríklad presne ten typ, ktorý by katalóg asi nepredal, lebo on má presne k tomu tú citovú väzbu úplne inak nastavenú. Jasné. Vieš, on to nebere tak z tej biznisovej stránky. Ja tým, že som vo veľa biznisoch a už v tom rotujem nejaký ten rok, tak ja tie veci berem tak, že aj exitovanie firmy, aj exitovanie katalógu je pre mňa rovnaká vec v podstate, že ja sa neviažem na tie tracky a na tie staré už duplomné, aj keď je to pre mňa kus mojej minulosti a mám to obdobie rád, neznamená to, že teraz na to budem lipnúť navždy. Ale on to má zase inak. On to proste bere tak, že on si robí sám tú hudbu, sám si ju zmastruje, vieš, sám si proste robí tie procesy, sám sa nahráva, on má doma štúdio, takže on aj ten proces tvorby má úplne iný, jak ja. A on to proste takto prijal, ako to je, aj keď hráme ako DMS koncerty, tak aj honorár sa delí proste rôznymi inými časťami percentuálnymi. Je to brutálne dohodnuté. A to je presne dôležité, aby všetky strany boli spokojné. A tedy to funguje. Keď ten druhý človek v tej skupine, alebo druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, koľko nás je, v tej skupine pochopia, že áno, toto je líder a moja pozícia je toto a moja silná stránka je toto a moja táto a on nech je líder. Máte veľa spoločných koncertov ako DMS-ka, alebo skôr máš sola tento rok 26? Oni s Lacom spravili, keď ja som robil solo albumy, tak oni nechceli akoby stagnovať, tak spravili so Smartom 2 albumy spolu a myslím, že tento rok na jeseň, keď ja poviem s Rafom na túr, tak vlastne môžem použiť Rafovho DJ-a aj na hranie, tak tým pádom Smart sa môže, lebo on nehráva, tak sa môže odčleniť a idú na turné spolu s Damem na jeseň, čiže oni si dajú takto turné, ale oni nehrávajú veľa. Oni hrajú akože fakt sporadicky veľmi. Teraz budú hrať na Hip-Hop Žije, tuším. A tak, ale ako väčšinu času koncertov hrá Smart so mnou ako DJ. A keď príde nejaký dopyt na ich booking, tak sa to vymyslí väčšinou tak, že buď má Smart dvojak, že hrajú oni niekde a potom ja večer niekde ešte s ním, alebo sa to rozdelí, že piatok oni sobotu. Vždycky sa to dá nejako vymyslieť. Tým, že nehrajú veľa ako ja, tak sa to vždy dá nejako akože sklbiť. Takže pohode. Spomenul si Hip-Hop Žije. Máš pocit, že Hip-Hop Žije je stále taká úplne že dominanta tu na Slovensku festivalu, že je to tak je to celkovo tretí najväčší festival u nás, ne? Ak sa nemýlim. Pohoda, Grape a potom Hip-Hop Žije. Keď to bereme ako celok so všetkými zastávkami, tak sa nebavíme o tom. No. Ale takže či aj pre teba to je také, že naozaj, že jasné, že máš svoje solo koncerty, hej, ak si mal si v podstate štadión, potom si mal Košice, teraz pokiaľ sa nemýlim, máš O2 Arenu, hej, môžeme sa k nej ešte vrátiť, ale v rámci toho hip-hopu Žije, je to naozaj že viac špeciálne ako nejaký iný festival?
Tak ja mám hip-hop žije rád extrémne, lebo však od začiatku tam hrávam. S majiteľmi festivalu som kamarát. S jedným z majiteľov veľmi úzko spolupracujem roky, s Markom Šebestom. A to znamená, že ja tam pre ten festival robím strašne veľa, vieš, že tým, že dávam im aj kamarátskú cenu, pretože si ich vážim ako kamošov, robím pre nich veci, ako som v porote v Rap Game, som ochotný im robiť návrhy na merch, niekoľko merčov hip-hop žije som robil ja, to ľudia možno ani nevedia, mikiny a tak ďalej. To som nevedel ani ja, takže... A to akože som ja tieto veci som robil toľkatým ľuďom, že by sa ti zastavil rozum, že koľko ľuďom som ja robil merch, ale to je jedno, srad na to. Hymnu im robím, vieš, keď je treba, že zoberiem to ja do rúk prvý a potom sa odvíjajú tí ostatní reperi a tak ďalej. Že proste ja hip-hop žijem, mám fakt rád. Tento rok tam fakt bude chýbať proste Osťo. To pre mňa je toto, že neviem si predstaviť človeka, čo tam bude miesto neho. Dúfam, že sa to zhostí dobre, lebo toho moderátora tam potrebuješ, to bez toho sa festival robiť nedá, respektíve dá, ale nebolo by to úplne ono, takže toto je za mňa akože veľká otázka, kto to bude robiť miesto neho, že tento ročník bude mať takú zvláštnu atmosféru podľa mňa. Skúsme ju proste napriek tomu urobiť dobrú, lebo to by Osťo chcel. A ako hip-hop žije za mňa proste festival, na ktorom to proste funguje, šlape, klape, brutálni ľudia tam chodia, ako myslím teraz fans. Čiže tie koncerty, ja hrávam na festivaloch a rôznych festivaloch, nikde nemám tak dobrý koncert ako na hip-hop žije, čo sa týka festivalov, takže za mňa je hip-hop žije alfa, omega leta. Hej, ako vieme, že tých festivalov je viacej, Bratislava je jasné, že je najväčšia, má najväčší stage a produkciu a všetko. Okrem Bratislavy, ktorý z hip-hop žije je taký tvoj, že obľúbený, že akože, neviem, Ostrava, Prešov, Duchovka. Prešov mám strašne rád, lebo tie východňari tiež sa zase strašne vedia zabávať. Ale akože oni všetky tie zástavky majú niečo do seba, akože úplne definitívne, že toto mám najradšej, sa nedá úplne povedať, lebo za mňa každý rok, odkedy hip-hop žije existuje, bola vždy iná zástavka tá najlepšia. OK, že nestalo sa mi, že by niekoľko rokov po sebe bola najlepšia zástavka Bratislava trebárs. Že sú roky, kedy proste najlepšia zástavka je Prešov, alebo teda vtedy Domaša, najlepšia zástavka môže byť Duchonka a tak ďalej. Tie zástavky, kde sa spí, ako je východné Slovensko, tak sú zase zábavné tým, že tam všetci tí interpreti zostanú, po dlhej dobe sa vidíme, po dlhej dobe si vypijeme, zabavíme sa do rána proste, vieš, že tam to má zase tento vibe, ten backstageový. Áno. Kdežto v Bratislave, alebo tak, buď sa to rozuteká proste domov, alebo sa ide na nejaké byty, sa to rozdelí na partie a nemá to ten akože vibe. Jeden ročník hip-hop žije, jeden z tých prvých, sa mi zdá, že to bolo také, že sme my všetci skončili u Dameho na dome na Trnavke a že tam bol hip-hop žije 2, ale inak akože tie zástavky, kde sa aj spím a potom bavia ako keby trochu viac z toho ohľadu toho afterovania tým, že ak hovorím, že už proste nepijem veľa vôbec skoro teda, tak mi padne dobre sa tak odreagovať s tými chalanmi proste, že sa po dlhej dobe vidíme a úplne nám tam proste drbe a je to zábavné a vieš, lebo všetky tie zážitky, ktoré sú akože zábavné alebo dobré, začínajú, že keď sme boli najebaní, vieš, pamätáš vtedy, keď sme boli, no tak to proste je presne to, že tam ten alkohol proste raz za čas robí proste dobrú atmosféru, tak to nazvime. Aj to vieš, že keď sme sa bavili teraz o tých jednotlivých zastávkach, že málo ľudí napríklad si neuvedomuje, že Bratislava je najväčšia, ale že aj nejaký Prešov a tak ďalej vystrelili, že tam je že 8 000 ľudí, že to je vlastne normálne, že je reálne veľký festival. Veľký festival, ako vado. Hej, ale keď už sme boli pri eventoch, spomenuli sme O2 Arenu. Ja si pamätám, keď si hovoril, že do O2 Areny nepôjdeš, ale veľmi ťa cením, že tam ideš, napriek tomu, že si to povedal, lebo veľa ľudí bolo taký ego, že ale ja tam nepôjdem, lebo som teraz povedal, alebo niečo také, takže ja ťa to veľmi cením. Hej, ja som, ale počkaj, to treba dať akože na pravú mieru. Ja som to nebral tak, že tam nepôjdem nikdy. Ja som povedal, že tam nepôjdem na základe toho... Že tam idú všetci. Ne, že vtedy ľudia normálne do mňa drbali, že keď Rytmus to urobil a Rytmus tedy sa vyjadril takým spôsobom, že len Ačkoví interpreti sú odteraz tí, ktorí dali O2 Arenu. Že tí, čo nedali O2 Arenu, vlastne už nie sú Ačkoví interpreti. Tým pádom akože nás všetkých hodil do koša, čo sme neboli v O2 Arene. A ľudia mi začali písať, že však mu ukáž, že aj ty to zvládneš, vieš. A mňa neznášam, keď sa niečo robí akoby
že do toho niekto tlačí, že to je také násilu a proste, že dokazovať niekomu, že áno, zvládnem to aj ty, tak ja som povedal, že ja tam v živote nepoviem z takéhoto dôvodu, že to vôbec, že proste nehajte ma tak. A my sme vtedy začali riešiť jeden projekt, ktorý ešte stále není ohlásený, lebo sa stále na ňom robí. Otázka je, či naozaj dopadne tak, jak treba, ale skrz ten projekt som chcel urobiť niečo veľké, čo by na záver toho celého projektu by sa mohlo ukázať akože strašne bod proste, ktorý bol, že štempel toho, že áno, že bracho, dokázal si to. A vtedy mi skrsla myšlienka, že keď robiť veľký koncert, tak poďme robiť koncert proste niekde, kde to není úplne easy a vznikol štadión. A štadión nevznikol na základe toho, že poďme dokazovať niekomu, že tak ja dám ešte niečo, čo je jak 2 O2 areny, lebo reálne akože to tehelné pole má kapacitu jak 2 O2 areny naraz. Čiže a my sme v podstate vtedy tú kapacitu O2 areny vypredali ani ne za 24 hodín, že tých lístkov, ten prvý nával bolo strašne veľa. No a vtedy som si povedal, že toto je to, čo chcem robiť. Je to v Bratislave, tým, že som Slovák a Bratislavčan, tak som to chcel robiť doma. A na domácej pôde není moc miest alebo priestorov eventových, kde by sa dal veľký koncert, takže veľký koncert robiť, okrem Nepelu. Aj produkčne veľký. Aj produkčne veľký, presne tak. Ten stage, tak to bol úlet. To bola Amerika úplná, no proste ľudia môžu hovoriť, čo chcú, ale to bola fakt americká produkcia. No ale každopádne bol na výber Nepelu a teda štadión. Popravde moji kolegovia ma tlačili do Nepelu, že ak sa vypredá jeden, poďme spraviť 2-3 Nepely za sebou. A ja hovorím, že dobre, bracho, ale keď urobím 2-3 Nepelov za sebou a z toho prvého dňa ľudia budú točiť storky, tak aký wow efekt budú mať tí ľudia na druhý a na tretí deň, keď si pozrú na storkách, jak vyzerá stage, čo hrám, jaké sú efekty, choreografie, veci, vieš, to je úplne... jakí sú hostia, vieš, že čo hrám s hostiami, že to ich nebude už tak, akože im zoberieme wow efekt. Že poďme sa hecnúť, správame ten štadión. No a tak toto vlastne vzniklo, že tento obrovský event. No ale teda k tej O2 arene sme sa dostali po tomto evente, po Steel arene v Košiciach, že ja som vlastne dokázal, že nepotrebujem O2 arenou dokazovať, že mám na to urobiť veľký event. Ja som proste dal taký klinec, že som spravil rekord návštevnosti. Podľa mňa nemusíš dokazovať absolútne nič. Veď práve. Veď práve. A čo to hovorím, že to proste není o tom. A ja proste som spravil tak veľký event, že som dal taký klinec proste, že ten klinec už ťažko niekto vybere, alebo dá vedľa druhý klinec, vieš. Čiže ja už teraz neberem tú O2 arenu tak, ako mi bola podsúvaná, že poď dokázať, že to zvládneš. Tá O2 arena je tretia zastávka po 40,000 ľuďoch, ktorí boli na Nepelu a na tehelnom poli. Takže po 40,000 ľuďoch na 2 eventoch idem robiť O2 arenu preto, lebo mám pocit, že visím alebo dlžím veľký event Čechom, kde mám veľa fanúšikov. Určite. To znamená, že aj keď zase vydávam to, že on to nevyprodá, pretože akože keď mám hater komentáre, tak z Čech viacej, ale napriek tomu, keď si pozrieš moje štatistiky, tak v Čechách mám viac štatistík ako na Slovensku, aj keď je to väčší národ, ale Čechov mám proste veľa a uvážil som to tak, že poďme to spraviť na moju 40-ku, lebo mám pocit, že tí českí fans si to zaslúžia. No tak sme spravili O2 arenu. Není to vypočítaný krok, že poďme dokazovať, že vypredáme O2 arenu. My sme za 50% kapacitami boli po 4 dňoch. Ja si myslím, že tu už není priestor na žiadne egotripy, toto všetko je vyriešené, uzavreté, na veľmi dlho by som to uzavrel. To, čo sme hovorili na začiatku, ja hrám svoju ligu, ja už sa nemám s kým pretekať, ja proste nielen v hudbe, ale v tých ostatných všetkých segmentoch, keď to zoberieš ako balík, tak neexistuje na Slovensku interpret, neže reper, ale interpret, ktorý tak komplexný balík do tak vysokého levelu vieš, že ja to o sebe viem, vieš, ja sa nebudem tváriť, že to neviem. Čiže ja nemám už presne toto, že teraz musím dokazovať niekomu, že vypredám O2 arenu. Ako v podstate obidvaja vieme, že predaj ide veľmi dobre na O2 arenu, čiže nepotrebujeme tomu dávať nejaký špeciálny hype alebo niečo, ale práve preto by som možno práve povedal, že čo tam bude to špeciálne, alebo že čo je to, prečo by tam aj človek zo Slovenska mal ísť. Práve preto, aby si kúpil ten lístok a stihol to, lebo tam predpokladám nebudete pridávať druhú a tretiu a desiatu, lebo tam je problém s termínami, pokiaľ viem. Toto by som presne chcel povedať. Dobre, tam to není možné, lebo ja za okolností viem presne, aký event tam je, že deň predtým, čiže viem, že to není možné. No ja to poviem však normálne nahlas. My deň pred našim eventom už je event, ktorý proste tým pádom my nemáme ani kam pridať termín, že deň pred už je event a deň po to nechcem proste robiť. Ja nebudem pridávať termín na O2
O2 Arenu, aj keby sa to vypredalo pozajtra. Nebudem robiť druhý termín na O2 Arenu, chcem to urobiť raz. A teraz, v čom to bude iné? My sme vlastne na Tehelnom poli a na Steel Arene použili rovnaký playlist, rovnaké vizualizácie, rovnaké choreografie, rovnakých hostí, rovnaké poradie, tracklistu a tak ďalej. A teraz ideme na to tak, že ideme kompletne prekopať tracklist. Už to nebude chronologický tracklist od Bulldozeru po posledné tracky. Bude to proste urobené tak, že spravím tracklist, ktorý bude zmiešaný. Niektoré tracky, ktoré zazneli na Tehelnom poli a v Steelke, nezaznejú už, ale zároveň zaznejú niektoré pesničky, ktoré nezazneli ešte nikde naživo. Napríklad tam budem hrať prvýkrát track s Glebom Hey G, ktorý sme nikdy v živote spolu nehrali. Takisto track so Sarou Rikas z albumu Neviem, ktorý tiež ešte nikdy nezaznel naživo, čiže spolu teda, lebo čo viem, tak Sára ho hráva, ale spolu sme ho nikde nehrali, čiže bude tam veľa takýchto trackov. Zároveň robím album s Rafaelom, ktorý by som tam nejakým spôsobom tiež chcel odprezentovať pre českú komunitu, teda fans a teda aj Slovákov, však samozrejme tam je veľa Slovákov, a čo vidíme z predaja, tak je stále viacej českých nákupujúcich. Ale nie sú zanedbateľní ani tí Slováci. Ale je tam aj veľa Slovákov a preto presne hovoríme o tom, že tí, čo aby vedeli, boli, že nech si to kúpia, kým to je, lebo už to nebude. Tí, čo boli tam na Tehelku alebo v Steelke, tak nemusia sa bať toho, že pôjdu tretíkrát na rovnaký koncert. Je to úplne iný playlist, úplne iné tracky, dosadené sú tam tracky, ktoré vlastne ešte ani nevyšli a bude to celé také, že nebude tam žiadny tanec, žiadne choreografie, budem to mať celé urobené sám a vymysleli sme to veľmi akože inak, jak sa to robieva. Budem sa vedieť asi dostať do veľkej časti tej haly, ale toto by som nechcel ešte prezrazať, lebo je čas na to ešte. Ale teda budem sa ceniť, že si tu lížeš frndu na streame. Yes. Hej, buď dáma, prosím ťa. Že ne, tu si láni, poď sem, tu si láni. Takže ja si myslím, že keď videli tie dva koncerty, tak toto bude že úplne iný koncert. To je v prvom rade a v druhom je, že tá O2 Arena má svoje čaro. Tým, že tam bývajú tieto rapové eventy, tak podľa mňa už vznikla taká tá komunita, čo tam na tie rapové eventy proste chodí, aj keď nechodí do klubov. Určite. Budú to mať s čím porovnávať, veď tých rapových koncertov už tam bolo Neurekom a tým pádom som zvedavý, čo na to povedia. Máme to vymyslené zaujímavé proste celé. Takže bude to diametrálne iný koncert ako tie dva predtým. Ja by som ste spýtal už úplne poslednú vec, lebo pamätu, keď sa majú už tak dlho, že ani si nechcem predstaviť, koľko to je. Spomenul si Rap Game, ktorý teraz vlastne prebieha v spolupráci s hip-hopom, žije, hľadáte mladé talenty. Jasne. Uvažoval si niekedy nad tým, že by si launchol niečo svoje vlastné v zmysle, nejaký svoj label, kde by si pomáhal mladým ľuďom, alebo že niečo proste, kde by si ty vytváral nejakú platformu, to nazvime, alebo nejaký booster pre tých mladých, lebo sám vieš, aké to bolo ťažké, aké to bola drina na začiatku a napriek tomu si sa dostal ďaleko, ale čo keby bola možnosť, že Michal Kmeď by mohol pomôcť týmto mladým ľuďom to trošku urýchliť tým, že by im pomohol. No, ono sa to v podstate deje, pretože láhni si, pretože my sme vlastne začali už v podstate z Evency robiť niečo v tomto zmysle, že my sme dokonca ready podpísať nejakého interpreta nového mladého, ktorého nájdeme, či to bude v Rap Game alebo niekde mimo Rap Game. Aj z toho, kto vyjde z Rap Game a bude naozaj dobrý, ak tam taký jeden bude, tak my sme ready ho normálne podpísať a dať mu nejaké tie benefity, ktoré plynú z toho, že je pod Evency, lebo ako Evency aj so mnou už spravilo toľko veľa akože veľkých moves, že tí partneri, keď sa už jedná o Evency, tak vedia, že nejednajú proste s garážovou firmou a vedia, že proste tie veci fungujú. To znamená, že ten interpret bude mať trošku akože lepší ten rozbeh, keď pôjde s niekým takýmto a ja som hlavne súčasťou toho celého tiež. Čiže viem mu dať aj nejaké svoje know-how a tak ďalej. Takže áno, my sme ready podpisovať a tlačiť, pušovať nových interpretov. Zatiaľ to není formou labelu, ale spoluprácou s touto agentúrou. Hej, v podstate spomenuli sme už, že čo je dôležité, aby ten interpret mal ako celok, že je to full package, ale
a povedal si, že talent nestačí, ale teraz keď sa vrátime naspäť na ten začiatok, teda iba hudba, iba talent, tak čo je podľa teba teraz ten úplný začiatok, ešte pred marketingom, ešte pred tým, že mal by ten človek byť hlavne iný, unikátny a vymykať sa tomu, čo je štandard, alebo by to mala byť dokonalá technika, mala by to byť zaujímavé hlboké texty, čo si myslíš iba takto, že z hudobného hľadiska čisto? Čo je to, kde ty vidíš, nazvime to, že dieru na trhu, čo by teraz mohlo vyniknúť a zaujať čo najväčšiu nejakú hip-hopovú fanbase? No čo sa týka skillu a týchto vecí, to vieš nadrilovať podľa mňa, že aj človek, ktorý akože priemerne cíti rytmus, tak sa vie ako keby dostať drillom do toho, že bude jedného dňa dobrý, ale to nebude asi ten typ človeka, ktorý bude vyčnievať. Áno. Čiže áno, ten talent tam je akože veľmi dôležitý, ale hlavne, čo je veľmi dôležité, všestrannosť, podľa mňa. Zarepovať ako keby do čohokoľvek, lebo držať si ako keby jeden štýl, tak to vidíme aj z histórie tak, že ty môžeš akože prísť, že vystrelíš a máš svoj jeden štýl, ale tým, že nejsi všestranný, tak ten jeden štýl vydrží 2, 3, 4, 5 sezón, 5 som možno prehnal a začne to 2, 3 je max a začne to upadať, lebo sa vlastne vrtíš za chvostom, robíš to isté a tí ľudia vlastne na to prestanú byť ako keby zvedaví. Čiže keď si všestranný a vieš sa prispôsobovať tomu, že viem zarepovať aj takto, aj hentak, aj tak vtedy je tam akože našlapnuté na to dokázať veľké veci, pretože tá doba sa vyvíja, mení a ty, ak sa nemeníš s ňou, alebo teda nemáš proste cit pre to, ako tú hudbu robiť pre aktuálny trh, aj keď nevypočítavo, ale prirodzene, že keď je to vypočítavé, tak vtedy je to cítiť, že nesedí ti to, že používaš nejaké frázy, ktoré ti vôbec nejdú do úst, vieš, alebo tak, ale keď to robíš akože veľmi prirodzene, ale všestranne, tak vtedy akože máš na toto našlapnuté. Čiže akože to, čo sa hľadá v rap game, je hlavne ten raw talent a charizma, osobnosť. Ty nemôžeš mať jedno bez druhého. Proste ty keď máš talent, ale nejsi charizmatický alebo nejsi osobnosť, že vidieš na ten sebo, my chceme toho človeka postaviť na stage pred 14 000 ľudí, ktorí vieš, a to ťa zrazu vie strašne skľúčiť, lebo ty neprejdeš tým, že si hral po kluboch niekde a ty rovno ťa hodia do mora. A ty keď nemáš tú charizmu a tú osobnosť to zvládnuť a zaplniť ten stage, že som tu a pozerajte sa, čo viem, tak to je základný predpoklad toho to nezvládnuť. Čiže ak máš talent a zároveň aj tú charizmu a aj tú osobnosť, tak je to pre teba plus. Hej, inak poviem ti, že keby ona bola žena, tak normálne by som už vymenil, lebo ona tu dáva také zvodné pohľady, to normálne, že ona tu proste pozerá, to normálne je ten flirt. Si odišiel na mojom psovi, sedím po dole. Fakt ďakujem, že ste prišli, bolo super pokazať, myslím, že sme prebrali veľa dobrých tém. Hej, super rozhovor. Hlavne si myslím, že to bolo blízke k ľuďom, čo najdôležitejšie. Yes. A hlavne podľa mňa bolo strašne cítiť, že si jej človek a nie si to len nejaký interpret, investor, zapredanec. Takže ešte raz, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem aj ja. Čau. Ďakujem, čau.